Je streda 7. júna. Je 18 hodín 21 minút. Mám 13 km 15 na dojazd na okresný súd. Je 8:21, hej, aby bolo vidno, na okresný súd Bratislava 3, kde sa odohrá znova súdny proces s Janom Počiatkom ako poškodeným postavením. Ja som obžalovaný, kde mi hrozí niekoľko rokov tvrdého väzenia za to, že som údajne šíril, že užíva omamné a psychotropné látky. Hej. Konkrétne kokain, on povedal, že kokain, nikde som nič také nepovedal, hej, ale on v svojom trestnom oznámení, aj policajtka sa na tom uznesla, na Národnej kriminálnej agentúry ako vysoká elita, že som vraj šíril, že Počiatek berie kokain a odkiaľ to viem a tak ďalej, vtedy, ak bolo vyšetrovanie, no. 2 roky ma prenasledovala NAKA, 2 roky prebiehal súd, súd prebiehal, kde ho viedla sudkyňa Iveta Halvoňová, tá, ktorej dcera má kancareju hneď vedľa bytu Fica, hej, Bonaparte. Fica neustále predvolávali a tak ďalej, ako svedka, Fico sa odmietal dostaviť, raz bol chorý, raz toto vymýšľal, všetky možné výhovorky, až nakoniec podala na mňa trestné oznámenie, Halvoňová, taký projekt vymysleli, aby mala dôvod na vylúčenie, lebo že vraj vytváram nátlak na súd, hej, marím spravodlivosť a tak ďalej. A na tri moje návrhy na vylúčenie ju neodvolali, až potom na jej návrh na vylúčenie odvolali, lebo vyšpekovali takú tézu, že vylúčime Halvoňovú sudkyňu a v trestnom konaní je postup taký, že ak v trestnom konaní vám vylúčia sudcu, všetko začína od samého počiatku na novo. To znamená znova prvé hlavné zasadnutie a tak ďalej. To je zásada trestného konania, vymeniť sa sudca na novo. A to podľa mňa vymysleli preto, aby Fico zase nemusel prísť a už ho nepripustia ako svedka. Tak uvidíme, čo za chvíľku odohrá. Aby zase natiahli čas, aby ma prenasledovali, stíhali a tak ďalej. Možno ma dneska aj odsúdia, to nič není vylúčené. A budem musieť dneska aj predvolať aj Počiatek, no a uvidíme, čo sa tu bude diať, lebo tu sa už fakt pácha totálna jurisdikcia. Ten pojem jurisdikcii, ktorý tu zavedol Harabín, je absolútne pravdivý, výstižný a verím, že Slovenský jazykovedný ústav ho raz zavedie do výrazov, ktoré do jazyka vstúpili. Juristút, juristútka, juristúti, hej, to sú osoby právneho vzdelania, väčšinou vo verejných funkciách, sudcovia, ministri, členovia súdnej rady a tak ďalej, ktorí sa spreneverili to, čomu sa zaprisahali, že budú dodržiavať právo a spravodlivosť a podľahli tlaku politikom, hej. Tlaku politikom tak, že plnia ich príkazy, za cenu toho, aby oni sami prežili, udržali si miesto a tak ďalej. Lenže tu vznikla už taká hlboká diera v tomto systéme, že juristuti si vykopali vlastné hroby. Ja viem už o niektorých, ktorí sa začínajú preberať a vracať do reálneho života, hej. A teraz musia splatiť to, čo tomu systému vzali. Hej. Ako je ťažké povedať, či sa to podarí, ale mnohí už dneska sú mŕtvi, ako v imaginárnom kontexte, hej. Ja vždy hovorím v imaginárnom kontexte, tak ako to hovoril aj Martin Luther King v tom slavnom prejave, ktorý vám tu potom vložím, že strach nás tu ovláda, strach niečo spraviť, niečo urobiť, hej, že či prídu o zabestanie a tak ďalej. Ale čo potom, hej, že či sa oplatí žiť, lebo či niečo urobiť teraz a vyjde, nevyjde, alebo zomrieť teraz. 36, ako on to hovoril, má 36 rokov, myslím, keď robil ten prejav. Je úplne jedno, že prežije do 80-ky. Ale duch toho človeka, ktorý zo strachu niečo nespravil, zomrel už teraz 36. Takže tak, ideme na súd. Ďakujem všetkým, ktorí tam ste, čakáte. A bude to mimoriadne zaujímavé, čo sa tam odohrá. A pozdravím aj všetkých neprajníkov. Ja len čakám odvetu, kedy príde, hej, lebo oni sa začínali spájať. Daňa treba odstaviť. Ľudia. Pôjde daňo, príde niekto druhý, hej. Ja nie som jediný. Tak ako keď oni chcú zničiť Počiatka, vlastne Kaliňáka odvolať.
odíde Kaliňák, ale príde iný, tu treba zmeniť systém, hej. A keď sa zmení systém k lepšiemu, nebude tu ani Daňo, ani Kaliňák, ani Fico, ani Kovačík, nikto. Bude tu jeden normálny kultúrny život, hej. Ja sa budem venovať svojim veciam, tamtí už tu nebudú, pretože ich zahubí to a korupcia, ktorú páchajú, hej. Alebo by si ani už budúcnosti nedovolili kradnúť tí, čo po nich prídu, lebo vedia, čo ich stihne, že všetko bude došetrené, vyšetrené a tak ďalej. Hej. A potom tu nebudem musieť naplniť túto úlohu, hej, zo seba robiť šaša a chodiť. Šaša hovorím zábrne, pretože hovoríte, jo, dali si šaš. To sú mnohí ľudia hlúpi, lebo... A to je smutné, že to si treba uvedomiť jednu vec, že aj na kráľovskom dvore jediný, kto mohol hovoriť pravdu, bol šašu. A preto prežil stále. Preto je, ja som šašo. A budem dokedy. Tu budú takíto pseudokráli, jak tu sú. Ideme na to. 3. No jeden vidia, takto budeme už chodiť aj na prednášky. Na jednom momentu si vidia. A toto, ak videli ľudia disciplinárky s tým harabínom, hej? Tak videli disciplinárky s tým harabínom. To už bude rešpektovať. Raz, dva, tri. No. Takže takto budeme robiť aj... Pozdravujeme pani Halvoňovú. Takže takto budeme robiť prednášky už. A to musíme dať do nohy. Ja som tiež prišla len kvôli tomu, že aj ja chcem na mojom súde takýto prenos. Áno, tak budeme tak, že príjem na vaš. To no, už nám zakúpili. Ja už ešte čakáme, jedni mali prispieť na to, ja už som to zaplatil dopredu. Jedni už prispeli. No tak to ja budeme chodiť. Na a raz, dva, tri. A už tam jeden čo aj dalo, ja som vidím prispejem. Všetko. Áno, áno. Ale toto, budeme chodiť na takéto súdy, lebo to 9 hodín vydrží. Ale do Malacik, no? To budeš súdom. 9 hodín, autonómne, 1000 ľudí to dokáže ozvučiť. No, takže ideme sa pozrieť, ako prebieha súd, že či všetci sú takí ako Halvoňová. Takže tak. Dobre. V Amerike sú na to hrdí, že to všetci sledujú, keď je nejaký no však tam to, na tom chci. Odnesme to tu. Tam je na mentalita. Takže prišiel predsa, pán Kučík. Poprosím, ja mám o 9. Choď, choďte, choďte. To som hovoril, že... Môžete si dať na program. Vy už choďte. Tak to mi musia oni povedať. Musíte, aby ste mali kde položiť, alebo proste... Tak budeme si počítať. Počítať. Aj toto ešte, alebo no, keď môžete, tak prejdete. Hej, dobre. A ja si to môžem dať. Zdravím, vaša excelencia. V dobrom to myslím, nie, my sa vám nesmejeme. Ani neodzdravím. Oho, pán Prčiatek, vás zdravím srdečne. Príjmete odo mňa dar, jedno vínko som vám nechal vyrobiť. Prosím. Podáme si ruky s pánom ministrom. Milióny už prišli, pán Badu, číslo, lebo pani Ďurišová začala rozprávať o tom, jak si ju tam začali korumpovať, už aj NAKA to vyšetruje. Prišli už milióny, pán Badu, či páči Žarik. Hneď mu to zakričíme. To je vaše či? Myslím, že ten kufor sme nekontrolovali. Toto je, to je celý reproduktor, to je systém zvukový na zvukový prenos na chodbu, čo súdca by mal povoliť, ako? Mm-hmm. Keď nie, tak bude vnútri. To už je na to, čo uvidíte, čo povie. Správne. No. Dobre, však reproduktor. Je to reproduktor. Áno, áno, to je celý systém. Dobre. Mm-hmm. Idem. Dobre, to je môj telefón, nie? Dobre. Op, kde sú? Chodítka. Dobre. Už začína? Začalo? Dobrý deň všetkým. Á, doktore, pozdravujem. Máte nejaký iný prípad? Už sa začal iný prípad. Hej? Hej? Jesus.
Už začalo, pán doktor? Dobrý deň, pán zvuky tam budeme nahrávať. Toto pojpíname. Už sa nezačalo, neviem, vyrušujem asi, alebo čo? Vyjdem za dverí, začne tuto. Počkajte už vonku, už 9 hodín bolo. A nemôžu prísť? Počkajte vonku. Tento potem na disko zvládam aj na rozme. Poďte si sa rúšť. Čo? Ja sa sem dotrpiel z Trnavy a... Začnem malý pán Daňo, dostal som dnes ráno po príchode do práce vašu žiadosť o zväčšenie pojednávacej miestnosti. Ale musím povedať, že o 9. tu boli len traja členovia verejnosti, keď to tak nazvem. Áno, môžem sa vyjadriť ako? Môžem. No boli preto traja, lebo o 9. sme prišli, všetci tu boli na 9. len tie kontroly prebiehajú pomaly, hej. A ja si myslím, že zásada verejnosti, lebo aj sám trestný poriadok ukladá, alebo trestný zákon hovorí, zásada verejnosti je absolútne prioritná na všetko, pretože verejnosť tu musí vedieť, a hlavne keď tu je verejný funkcionár bývalý, samozrejme ešte aj súčasný, lebo v verejnom živote stále je činný, som počul. Čo sa vlastne deje tuto, aby sa zamedzil tzv. Kabinet ten kabinet? Verejca, víte, von chodí, pán Hlasky. Dobrý, dobrý. Podaž ústavnú stiažnosť. Podaž ústavnú stiažnosť, keď to. Máte skúsenosti, že toľko to asi tak trebalo, že to boli? No, ale vždy, že to boli nezákonnou sudkyňou. A pani sudkyňa bola zákonná? No, tam ináč konštatujú v tom tónom. Ale chcem povedať, že preto by som sa väčšiu, a keď nie väčšiu, tak som donesiel špičkový reproduktor. Pán Vásky odchádza. Podáme ústavnú stiažnosť potom do toho. Podáme potom ústavnú stiažnosť za teba. Potom podáte ústavnú stiažnosť. A viete, ak to ústavne sú vyriešil špičkovo? Ja som podal ústavnú stiažnosť a mne zamedli, že verejnosť sa má stiažovať a nie ja. Tak teraz podá verejnosť. Takže ďakujeme, pán doktor. Dobre, kápem, teda pozvolili ste svoju žiadosť, ja to zhovorím, že už dnes ráno bolo neskoro to podať, už toto je moja pojednávačka, ja vás rešpektujem a preto... Iní sme tu odsudili aj pána Markuša, zmestili sme sa, veľa televízie... Pán Alexu, tu budete mať. A čo chcem povedať? To bude krásne pojednávať. Budeme vyjadrovať. Ľudia si sadíte, takže nás... Ale chcem jednu vec vyjadrovať. Chcem povedať, že som patral teda, napriek tomu, že chcete podať tak neskoro, či by sme sa zmestili do nejaké väčšie pojednávačky, len v trojke kolega pojednáva. Ale keby ste to podali na budúce skôr, a hodová budeme veľmi zobračovať, tak sa to bude brať, dobre? Super. Ale dnes budeme pojednávať. Ale... Ja som tu rozložený. A ja som myslel na to, keď si môžem prerušiť. A dnes som špičkový reproduktor, čo teraz na disciplinárky budeme nosiť harabinové a tak. Toto ja viem, ale že by sme mohli dať na chodbu a dáme tu mikrofónik a budú sa celá verejnosť na chodbe. Hej, vy chcete zvukový prenos. Dohodneme sa tak, keďže budeme podľa trestného poriadku zrejme vypočúvať najprv vás. A pán poškodený bude čakať vonku, tak by to asi nebolo veľmi vhodné, aby počul o tom, čo sa tu pojednáva, respektíve to zrejme do zákona zakázané. Čiže ak to mám brať, takže žiadate o zvukový prenos? Žiadate? Žiadam. Dobre, tak sa dohodnem tak, že tento zákon povoluje, ale po výpovedi všetkých svedkov vám ho povoluje. Je to normálne do zákona. Ja viem. Ale to je tragédia. Polovičný, pravda. No. Dobre, náhodou niečo také, ako obrazovo zvukový záznam, nemáte záujem?
je zákona vylúčený, nie? Vynika, to som vás len tak skúšal. Dobre, tak sme sa už preniesli cez tie technické veci, že by sme začali. Vyložte si na jeden šup všetko, čo potrebujete k životu. Nie sa potom tu nemusíme rušiť. Prečo tu dupisíte tam, lebo to... Všetko? Úspech sa iba vystúpil, aby som mal spísa. Už tak bude všetko mimo. Čo si mám vážený súd vladov? Vzhľadom na verejnosť a osobu obžalovaného aj by som rád do zápisnice uviedol, že zmysel paragrafu 25 odsek 3 zákona o prokurátora právnych čakateľov nedávam súhlas na akýkoľvek zverejne nemajú toho zmenu. Opäť batrí dvojvodka. Podľa paragrafu 25 odsek 3 zákona číslo 154/2001 nedávam súhlas na zverejnenie svojej tváre. Dobre. Takže. Ešte nie. Dnes to máte pravdu, ktorý ja? No, máte nejakú tašku alebo také niečo, že by som tam odložili? Pani Halúriová ma za to tak minule spúcovala. Dobre, budeme sa pozerať smerom do budúcnosti a nesmerom do budúcnosti. Určite to pomôže. OK, ešte mám niekto niečo technické zrazu. Takže v tom prípade... Súd otvára hlavné pojednávanie v trestnej veci obžalovaného Martina Daňa pre čin ohovárania podľa paragrafu 37.1.2 písmeno C trestného zákona s poukazom na ustanovenie paragrafu 122.2 písmeno A trestného zákona. Súd konštatuje, že na dnešné hlavné pojednávanie sa predstavili predvolaní, obžalovaní, obaja obhajcovia, poškodení, spolomocnenec poškodeného a aj prokurátor. Lehoty u všetkých sú zachované, takže na dnešnej pojednávanie výkon hlavné pojednávanie. Súd konštatuje, že podľa paragrafu 61a, odsek 1, trestného poriadku bude súd vykonávať zvukový záznam pomocou technického zariadenia. Pán Dajno, vy už ste teda tieto veci boli pojednávaní na našom súde. Došlo k výmene súdky nezákonnej za iného zákonného súdcu. Tak sa vás pýtam, podľa paragrafu 277 odsek 5 trestného poriadku, či žiadate vykonať hlavné pojednávanie odznova? Áno, žiadam vykonať hlavné pojednávanie odznova. No, takže takto? Či chcete to rozviť, lebo... Nie. Rozviadujeme neskôr. Dobre. Takže súd ide od začiatku. To, čo bolo doteraz vykonané, to vám brať nebude. Na úvod sa pýtam procesných strán, či chcú alebo nechcú zaujať dohodu o vine a treste, pán prokurátor. Vážený súd, mali by sme záujem uzatvoriť dohodu o vine a treste, avšak na to je bolo potrebná zmena postoja obžalovaného k trestnému stíhaniu. Na inej strane sedíte. Vás sa teda pýtam, či chcete uzavrieť dohodu o vine a treste. Dobre, ešte na začiatok sa opýtam, aby sme vyzli sa potom diskusiám ako s pani Halvoňovou. Budem sa radiť s advokátmi nie o tom, ako mám vypovedať, ale či mám vypovedať. Môžem? Určite, ale ja sa teraz pýtam, dobre, že či chcete uzavrieť dohodu o vine a treste, tak s tým sa, o tom sa s ním vypovedať. A toto je jednoznačná aj bez porady odpoveď nie. Dobre. Sadkajte, a keď dojdu na aktuálne otázky, na ktoré nebudete vedieť odpovedať, tak samozrejme môžete skúdne s pánom obrátiť poradčík, ja vás ešte poučím na tieto témy. Dobre, takže opäť vám tri vyjadrujem súhlas s uzatvorením dohody o vine a treste, avšak iba za predpokladu, že príde k zmene postoja obžalovaného trestnej veci. Dobre, a pán obžalovaný vyjadruje nesúhlas s uzatvorením dohody o vine. Potom ste teda požiadali o zvukový prenos, ten si daj repráčik, volá na túto mikrofón, takže podľa paragrafu 253 odsek 6 trestného poriadku samosúdca nepovoluje zvukový prenos hlavného pojednávania.
ale povoluje zvukový prenos po vysvetu posledného svetla. Dobre? To, ale tak to, potom, to je nekonečná budúcnosť alebo dneska? Lebo posledný svetok môže byť aj o rok. Po dnešnom poslednom svetovi, čiže na dnes je predpoklad, že budete vypočutí vy a vám pošku. Potom môžete robiť zvukový prenos. Dobre? Áno. Nie predtým. Mám vaše slovo, gentle. Áno. Ja som gentleman a slova plním. A porušil sa, ak nie, že... Stačí, keď poviete áno. Áno, áno, áno. No. Pani Halvorová to vždy ináč... Pani Halvorová, nechajme už na pokoji, až si vždy z vás mám na pokoji. Dobre, takže zvukový prenos sme sa porozumeli, áno? Dobre. Ja ešte poučujem aj osoby prítomné v pojednávací miestnosti, že podľa paragrafu 253.87 vyhotovovanie obrazových záznamov alebo obrazov zvukových záznamov z hlavného pojednávania nie je prípustné. Dobre, a ešte poďme hore a tam dajme ešte určite, áno, ešte. Dostavil, tak, a za to dajme obžalovaný Martin Daňo sa dostavil 9.8. Tak, prečo sa to vec? Dobre, poďme dole. Tam, kde sme skončili. Tak bola paragrafu 256 odsek 1 trestného poriadku, prosím pána prokurátora, aby predniesol obžalobu. Podľa paragrafu 234 odsek 1 trestného poriadku podávam obžalobu na obvineného Martina Daňa, narodeného 4.11.1976 v Umenom, trvalo bytom Duchnovičová ulica číslo 1677/6 Umenné, že dňa 14.3.2013 o približne 13.30 hodiny mailové adresy dano@smer.sk rozoslal mail na adresy martin.kona@mindo.sk, info@mindo.sk, info@vlada.gov.sk, podateľne@vlada.gov.sk, premier@vlada.gov.sk, beatrice.hudakova@vlada.gov.sk, erik.tomáš@vlada.gov.sk, tlačovýodbor@vlada.gov.sk, press@government.gov.sk, informacie@prezident.sk, janpočiatek@mindo.sk, s predmetom citujem výzva pre ministra dopravy Jana Počiatka, test na prítomnosť omamných a psychotropných látok tela, v ktorom uviedol text, že citujem, naše informácie, že užívate omamné a psychotropné látky, sú zatiaľ overené z troch zdrojov. Citujem, tiež vás žiadame, aby ste nám zodpovedali na otázku, čo si myslíte, či si myslíte, že výkon funkcie ministra je zlučiteľný s užívaním uvedených látok, pričom túto výzvu uverejnil na internetových voľne prístupných stránkach www.gynn.pro a http://www.smer.sk, čím oznámil nepravdivý údaj o možnej konzumácii omamných a psychotropných látok ministrom dopravy Slovenskej republiky inžinierom Janom Počiatkom a tento údaj následne ďalej šíril prostredníctvom sociálnych sietí, pričom táto informácia bola značnou mierou spôsobila ohraziť vážnosť poškodeného inžiniera Jana Počiatka od spoluobčanov, poškodiť ho v jeho osobnom živote, po funkcii ministra sera a spôsobiť mu vážnu újmu na jeho cti, ľudskej dôstojnosti a odbornosti. Teda o inom oznámil nepravdivý údaj, ktorý je spôsobil značnou mierou ohroziť jeho vážnosť spoluobčanov, poškodiť ho zamestnaní, podnikaní, narušiť jeho rodinné vzťahy alebo spôsobiť mu inú vážnu újmu a taký čin spáchal verejne. Teda týmto konaním spáchal prečin ohovárania podľa paragrafu 373 odsek 1 odsek 2 písmeno C trestného zákona s poukazom na ustanovenie paragrafu 122 odsek 2 písmeno A trestného zákona. Ďakujem veľmi pekne. Pani obhajcovi, ako budete vystupovať za pána obžalovaného? Každého sa vám pýtať, alebo máte nejaké zjednotené stanovisko? No napríklad teraz obhajca by mal... Stanovisko priniesie pán na mysli. Dobre, to je 256 odsek 1, stanovisko prečítané. My sme názorili, že naše stanovisko. My sme názorili, že otázka užívania psychotropných a omamných látok, legálnych alebo nelegálnych, je otázkou verejného záujmu. Verejnosť má právo špekulovať,
diskutovať o tom, či členovia vlády vlády a vrcholní politici tieto látky užívajú alebo nie. Do tejto diskusie sa zapojil a taktiež v súčasnosti aj zapájal predseda vlády, docent Robert Fico, ktorý obvinuje opozičných politikov z užívania kokainu. Známe sú jeho výroky o organizovaní kokainových večierkov predstaviteľmi strany SaS. A rovnako sa do tejto diskusie zapojil aj poškodený Počiatek, keď bol účastný online diskusie na stránke www.hlucka.sk a dal verejný prísľub, že na výzvu kohokoľvek a kedykoľvek podstúpi transparentný drogový test. Na to samozrejme reagoval novinár Martin Dano, ktorý obžalovaný a k takémuto absolvovaniu takéhoto testu ho vyzval. Na čo poškodený reagoval trestným oznámením, ktoré riešila inak nepríslušná NAKA. Preto máme za to, že primárnym účelom obžaloby nie je potrestanie páchateľa. Ale táto obžaloba, tento proces má za úlohu zastrašiť verejnosť a potlačiť diskusiu o veciach verejného záujmu. Toto je naše stanovisko v tomto štátu. Dobre. Čiže pán obhajca pre naše stanovisko. Otázka užívania omamných látok členmi vlády je legitímna verejná otázka. Poukazujem aj na to, že predseda vlády Jozef Fico obviňuje predstaviteľov opozície z kokainových večierkov. Bodka. Aj sám poškodený sa zúčastnil tejto verejnej diskusie. Nakoľko dal prísľu, že podrobí takémuto testu. Na čo reagoval novinár Martin Daňo. Reakciou bolo trestné oznámenie, ktoré riešila nepríslušná NAKA. Účelom tohto konania nie je potrestanie páchateľa, ale zastrašenie verejnosti a potlačenie verejnej diskusie. Môže byť pán doktor? Áno, môže byť. Pán spolumocnenec poškodený, vás sa pýtam, či si žiadate obžalovaného náhrady škody. Ďakujem pekne, nežiadam, lebo ako fonkorony, my sme si to uplatnili už 4 roku. Dobre. OK, pán obžalovaný, v tomto štátu trestného konania sa musíte vyjadriť, či sa chcete byť vinný, nevinný, alebo nepopierate spáchanie činy, ktoré vám padne záver, to vlastne trestné to, čo počítal pán prokurátor. Tak predovšetkým budem... Či sa cítite byť vinný, nevinný, ale budem sa vyjadrať aj potom len to obžalobe samotnej, nie? Áno, áno, za chvíľu. A či je teraz... Nevzápeť. Absolutne nevinný. Dobre. Stačíte ešte, rozumieme? Môžete si sadať a hneď zakončil presne vyslovo. Pán Pošpide, my teraz urobíme výsluch obžalovaného, poprosím vás, kľú počkáte vonku, zavolám vás. Láske prídne. Dobre.
Ja idem vám počiatek, môžete sa aj pochutiť? Nie. Pán Fredo, to je strašne dobré. Majte sa do výhľadu. Ešte prídeme. Ja je, čo sa dávam. Ale oni mi zapali, aj ja si môžem zapaliť s vami. Vy si zapal ten limón, ale dobre? Aké fajčiť, nie? Môžete mi jednu takú... Vzorku. Vzorku, pán počiatek, alebo na výmenu. Vzorku, coborovku. No. Zaplatím vás. Zaplatím vám, no. Prosím, len jednu cigaretku. Pán počiatek, pán toto vie. Jednu cigaretku mi pán počiatek. To máš, toto je generous. So generous. Toto je radosť, toto je taká radosť. Ja mám takú radosť, že mi pán počiatka. Dobre, vy ste super. Hviezda dňa. Nemáme radosť? Máme. Preto sme tu iba. Nekonečná radosť nás ovláda. Zmysel dňa, zmysel našho... Zmysel života sa nám naplňuje dneska. Zmysel života sa nám naplňuje dneska. Môžem ako napagať spolu, aby si dovolíš záhradu. Prosím vás, pokoj. Ale však dáva pohľad. Vy si tu nepopajčiť. Vy si tu nepopajčiť. Nebuď taký namyslený. Ja viem, že ja nie som minister. Ja som obyčajný. Vy sa venujete svojim priateľom. Vy sa tešíte vo vašom kolektíve. Vy si vystačíte úplne sami, mňa nepotrebujete. Potrebujem. Ale potrebujem vás na počiatek. Viete, pán počiatek, už je neskoro teraz. Nebyť taký namyslený, lebo vidíte, toto nie je bez peknú zezu. Máte svojich priateľov. Obyčajne. My chceme vás medzi nás. Buďme priateľa. No. Jednu fotku spoločnú. Pán počiatku. Dovolte. Buďme priateľa, prosím vás. No. Nemôžeme takto. Čo? Počkaj. Ja v ruksaku mám. Takhle s vami, toto je pán počiatek, naša radosť. Nie, takto spolu, aj sme boli v zábere. Ale ja budem si sa vývať. To by bola čest. Ale asi nešlo. To by bola čest, mám kamaráta pána počiatka. Vie taký som bol pyšný? Ja by som taký pyšný, ja by som chodil z nosom hore, keby som bol kamarát. To je super. No, pán počiatek, budete môj kamarát? Áno, teraz vás poučujem. Preto som sa vás to pýtal, lebo tam sú potom rozdielne možnosti ďalšieho postupu súdu, keby ste sa priznali. Vyštopím to tak zoširšie, inokedy to nerobím, ale tak, aby ste vedeli. Keď sa obžalovaný prizná vo všeobecnosti, tak nie je nutné vykonávať výsluchy. Keď sa neprizná, tak je nutné vykonávať výkladové. Dobre? Teraz vás poučujem, ako obžalovaný. Na hlavnú povedanú, že máte právo sa vyjadriť ku všetkým skutočnostiam, ktoré sa vám vládu závinú a dôkazom o nich, máte však aj právo dobre vypovedať. Keď nepoviete, že nebudete vypovedať, nemôžete byť nejaké mínus, voláš neprospech, je to jednoducho vaše zákonné právo, ktoré súd rešpektuje. A tým zase nehovorím, že nemáte vypovedať, nie? Vás poučujem. Môžete uvádzať okolnosti, navrhovať, predkladať obstaráva dôkazy, slúžiace na vašu obhajobu, robiť návrhy, podávať žiadosti o právne prostriedky. Máte právo zvoliť si obhajcu, to ste aj učinili, mali ste troch, teraz máte dvoch. Môžete sa s nimi radiť aj počas úkonov vykonávaných súdom, avšak ak sa rozhodnete, že budete vypovedať, tak nemôžete sa s nimi radiť v priebehu svojho výsluchu o tom, ako odpovedať na položenú otázku. Avšak hoci kedy môžete požiadať o prerušenie, že sa chcete poradiť s pánmi obhajcami. Dobre? Chápeme sa. Môžete žiadať, aby sa zúčastnili dnešného hlavného pojednávania, čo sa však aj stalo. Ešte vás poučujem, že priznanie a ľutovanie spáchania trestného činu má významný prihľadiska povlačujúce okolnosti pri ukladaní trestu, nakoľko pri prebáhe povlačujúcich okolností klesá horná hranica trestných sadzieb o 1/3, čím zase nechcem povedať, že sa máte priznať niečo, čo ste nespáchali, ale poučiť vás musím. Adresu na doručovanie ste oznámili, tá v spise je, nezmenila sa. Nie, všetko, to máme teraz na doručovanie.
Viete, ja som poučený jednou zásadnou vecou. Mne pôvodný advokát nevrátil spis. Ja neviem, kde je môj spis, viete, ako... To nie je váš problém. Musím disciplinárko zase písať, čeri, lebo to je hrozné, čo sa tu už deje v tejto krajine. Dobre, zatiaľ si sadnite, ale nie je to zase až také zložitá vec, aby sme nevedeli pokračovať. Dobre, ale adresa je tam, ktorá teraz uvedeme. Tá Lubinská, či je to tam? Áno, nemám to. Dobre, tak sa. OK. Tak doručovanie mám vyriešené, že konec noc ste tu bol, mám doručené, tak tam je to v poriadku. Či zobral si to nevrátku. Máte právo na zera do spisu. Z výnikov časti spisu obsahujúceho údaja o totočnosti krajného svetka, a to my to ani nemáme, ani agenta. Obstarávať si na svoje náklady kopie spisová ich časť, to by si vypisy a poznámky. Však páne Vlecové boli na rade do spisu aj konkrétne na poznámky. Taktiež vám súd musí dovoliť, aby skôr ako odpoviete si na zrek do svojich poznámok. Po skončení dnešného hlavného pojednávania bude vykonať bude výotrná zápisnica, ktorá bude teda doručená vašim obhajcom, ak by ste veľmi chceli, tak aj vám. Porozumeli ste poučenie? Porozumiem. Dobre, tak sa vás pýtam na úvod, že či chcete dnešného dňa vypovedať? Tak ako bolo od začiatku v pôvodnom konaní, vypovedať to nebude. Ale k žalobe by som sa rád vyjadril, o žalobe teda. Tak to dáme tak, že dáme vaše vyjadrenie a potom dáme, že na ďalej, že odmietate vypovedať. Čiže poučenie som porozumel, vypovedať nebude, dajme. Avšak chcem sa vyjadriť, dobre. Dobre, čiže... Tak sa vyjadrite. Predovšetkým v úvode, keď začneme, budem sa vyjadrovať k obžalobe, ale predovšetkým, keď by som mohol začať, ako o tom, že celé to bolo vyvolané len za účelom zmrazovacieho efektu, tzv. Chilling efekte, nielen na mňa, ale na celú verejnosť a novinárov, aby sa nepúšťali do zásadných otázok s politikmi, pretože skončia tak ako Daniel Day. To, či si vyberú takúto obeť, nič proti tomu, tu advokát vysvetlil, ako čo je úloha novinárov, tlače, ale aj verejnosti, akým spôsobom sa zaujímať o svojich verejných a volených zástupcov, verejných činiteľov, verejných zástupcov. Tu si treba ale inú otázku položiť. Kto podal obžalobu? A to bol prokurátor Juhas, tu kolega pána... A ja navrhujem v tomto konaní predovšetkým vyšetriť duševný stav prokurátora Juhása, pretože nie len tuto v tomto konaní... Nie je problém, ale pani profesor vás poučia, že bude taká časť zase iná, kde sa navrhujú dôkazy. Dobre, áno, ale tu nie je o dôkaze. Tu ide o to, že ja nežiadam ako vykonať dôkaz, ako môže to byť, poradím sa za advokátmi, ale tu už boli iné konania, dokonca Harabin v poslednom, ja som sa samedal poučil a tam mi to doťuklo, aj teraz v súvislosti s tými amnestiami, že tu psychicky narušení ľudia podávali obžaloby a vyťažujú celú verejnosť. Tu už boli v minulosti prípady, kde sa zapínali tí anódy, katódy na hlavu, tam išli tieto všelijaké elektriny. A podali zásadné obžaloby v kauze Mečiarových amnestií. Sekundu, Áno, môžete sa vyjadriť, až vy sa môžete vyjadriť k všetkému, ale ak to zjavne nesúvisí s vecou... Súvisí, už to obžalobu, lebo on podal obžalobu. Ak chcete v tomto konaní dať akože na pána prokurátora, ktorý podal obžalobu, vyšetrenie duševného stavu dobre, tak ale v tej časti, kde sa vás pýtam, že či žiadate nejaké doplnené dôkazovanie, zatiaľ to v spise nie je. A ak to chcete dať, ako ste aj možno uviedli, ak som to správne pochopil, že mimo tohto, že akože tak všeobecnosti, že aby sa ukázalo, že kto podáva obžaloby, tak to potom skúsime riešiť s procesom generálneho prokurátora. Áno, nie, ale kapete. Ne. Nebyť psychicky chorého človeka, pána Juhasa, príklad, ja zatiaľ hovorím v úvodovkách, lebo nevieme jeho duševný stav, zatiaľ oni to neskúmajú. Ale keď ho preskúmame, ja by som navrhoval znalca z oblasti psychiatrie, psychológie a advokáta prizvať, aby boli traja, a vyšetriť. Lebo keby to bol normálny prokurátor, možno by to v živote nepodal, lebo vie, že to je zmetočné. Ale tu už tie konania, a to nie je len jedno,
Švecová, to je zásadný príklad, že čo to podáva, aké disciplinárne konania. Prokurátor Serbie, hej? Ja mám obavu fakt, že kto tu riadi tento štát, a to nie je len ale politici, hej? Ale disciplinárne konania, nie je, čo súvisí. No to je prokurátor, ona supluje Švecová, rovno prokurátor. Ale supluje, ale nie je. Však vy ste boli teraz, kam sa mi zdá na nejakú... Supluje, ale nie je. Ja viem. Tak sa venujme normálnej prokuratúre, okresnej, našej. Dobre. Tak ja budem zatiaľ vykladať, čo ste povedali, a budem ešte. Že kľúčený stav, ľudia dá účasti psychiatra, psychologa, doktora, hej? Doktora akého? Správnej oblasti advokáta, hej? Lebo traja by sa tam mali... Advokáti nerobí a... Ale tam právny nejaký, viem, že tam bolo niečo také, pán doktor, by ste niečo také počuli, hej? Tiež nejaké kauzy to bolo, nie? To myslíte, no. No. Dobre, no však to už sa opakujete, ďalej. A to by som bol špičkový odsudený, keď sa dokáže, že to je zdravý tento prokurátor, ktorý podal obžalobu na mňa, nie? Dobre, ďalej. Dobre. Tak, to by bol pán počiatok už potom úplne čistý, lebo všetko bolo čistý proces, nový sudca, odsudenie so zdravým prokurátorom. No. Čiže toto je môj taký prvý návrh, hej, čiže samotné obžalobe, lebo som videl prípady, kde sudcovia namietali, že to nie je obžalobe a tak ďalej. Bo trochu študujem po večerov, nie som síce z vašej oblasti, som iba takýto, ako hovoríte, štvrtinový, možno desatinový. Tak, čiže skúmaj dušený stav prokurátora. Zatiaľ tohoto pána Juhasa, hej, no, vidíte, už ani nechodí na pojednávania. To je jak Švecová, hej, on podával disciplinárku, ale do toho vám nechodí, hej. Necháme páči. Možno, že je na riečení. No. No, čiže to je jeden váš, ďalej. A iba chcem poukázať na jednu skutočnosť. Už aj Európsky parlament sa zaoberal otázkou, že vo všetkých členských krajinách zrušiť, tu sú rôzne nálezy Európskeho súdu pre ľudské práva, ústavných súdov jednotlivých členských krajín, zrušiť trestný čin ohovárania. Hej. Ja som tu 4 roky perzekuovaný Národnou kriminálnou agentúrou, cez ktorú ma nechali odpočúvať. Európol na mňa najali, rozumiete, hej? A za roztrpaše tu pána ministra, hej, ako ja nič netvrdím, iba hovorím, že celý tento proces bol zvláštnym spôsobom vedený. Tu je jeden človek prenasledovaný, na každé jedno pojednávanie chodím, stojí na to nejaké náklady, všetko. Vymenili teraz sudkyňu, ktorá sa ukázala ako nezákonná sudkyňa, hej? A celé je to také zvláštne, rozumiete, hej? Čiže tu verejnosť má právo sa oboznamovať s životom, aj súkromným životom volených zástupcov ľudu. A nie je možné, že by sa tu trestne stíhal niekto za to, že položil jednu otázku. Pretože v celom trestnom spise nie je jediný môj výrok o tom, že som povedal počiatek verie, lebo užíva drogy, kokaín alebo čo, lebo to on sám povedal, že to je kokaín. Absentujú tu zásadní svedkovia, hej? Ako bol doktor Fico, jeho manželka, Pálko. Hej? Nemieme sa tu 2 roky domôcť jedného zásadného svedka, ktorý povie áno, videl som alebo som nevidel, nech to príde a povie, nevidel som počiatka a ja kľudne si odsúdim trest, dajte mi, no nech to príde zásadný svedok, nech moja môže položiť otázku. To je všetko. Super, ďakujem. Takže... A ďalej odmietate vypovedať. Áno, odmietam vypovedať. Ja zapíšem, čo ste povedali, tak sa mi to povedal. A všetkým sa vedieť k obžalobe. V prvom rade navrhujem skúma duševný stav. Prokurátora OPBA 3, ktorý podal túto obžalobu. OPBA 3. Ktorý podal túto obžalobu pána Juhasa. A to znal sa mi z odboru psychiatrie, psychológie a advokácie. Nakoľko nie je možné, aby bola podaná legálne takáto obžaloba. A ja, aby som bol 4 roky perzekuovaný, najmä zo strany polície. Vo svete sa vedú právne relevantné diskusie o zrušení trestného činu ohovárania. Pričom dôvody sú tam relevantne vysvetlené.
Dobre. Chcem poukázať na to, že v spise nie je žiadny môj výrok, že by poškodenie pravdy. Ďalej vo veci odmietom výpovedť. Vážený súd, s poukazom na paragraf 258 odsek 4 trestného poriadku vzhľadom na vyjadrenie obžalovaného navrhujem čítať výpoveď z jeho prípravného konania čísla 185 až 94. No a ešte sme to dám predstúpil, alebo opäť patrí rozhodko. Vzhľadom na vyhlásenie obžalovaného navrhujem čítať výpoveď, čítať jeho výpoveď z prípravného konania na číslo 185 až 94. Dobre, na to bolo vlastne uznesenie. Podľa paragrafu 258.4 4 prepor súd na návrh OPB 3 číta zápisnicu o skorčej výpovede obžalovaného, na toto obžalovaný využil svoje právo nevypovedať. Bodka. Dobre. Takže pán obžalovaný bol vypočutý 12.9.2013. A to tak. Po poučení o práve odmietnúť vypovedať prehlasujem, že toto právo nevyužívam a vo veci vypovedať s radosťou chcem a budem. K osobe odvolám sa už na uvedené údaje v mojej osobe na pretlačenie po zápisnice. Otázka vyšetrovateľa, boli ste liečení na psychiatrii, odpoveď je táto otázka štandardná, dáva sa bežne každému obvinenému. Poznámka. Uvedená otázka sa štandardne ukladá každému obvinenému za účelom zistenia zdravotného stavu a spôsobilosti podrobiť sa výsluchu. Odpoveď, za aké časové obdobie sa pýtate, ja to nemusím pamätať, ale tam poradá na položenú otázku. Ak veci. Ešte raz, rekapitulácia je taká, že obvinenie prokurátorom nebolo zrušené, takže naďalej som vo veci obvinenia a veci chcem uvieť následovne. Ja som nikdy nezverejnil fakt, že poškodený počiatok užíval mamné psychotropné látky. Disponoval som troma zdrojmi v tom smere, že poškodený počiatok užíval mamné psychotropné látky, a v súlade s novinárskym kodexom som žiadal poškodeného počiatka, aby nám v súlade so svojím verejným prísľubom predložil hlas, respektíve vzorku hlasov tak, aby sa preukázala pravdivosť našich zdrojov. Aj by sme prezentovali údaj o tom, že poškodený počiatok on na psychotropné látky užíva, ako to tvrdí poškodený počiatok, tak by som logicky nežiadal predloženie hlasu, pretože uvedený hlas som potreboval práve na to, aby som si overil, či poškodený počiatok olovné psychotropné látky užíva a preveril tak pravdivo svojich zdrojov. Skutočnosť, že poškodený počiatok vás nepredložil aj napriek svojmu verejnému vyhláseniu, on hlavne zvyšoval podozrenie v tom smere, že poškodený počiatok tieto látky užíva. Ak niekto verejne vyhlási, že tieto látky neužíva a na výzvu kohokoľvek mu odovzdá hlas, a následne na moju výzvu hlas nepredložil, ale podal trestné oznámenie, tak takáto reakcia svedčí buď o tom, že poškodený počiatok tieto látky užíva, alebo má problém plniť svoje verejné prísľuby. Poukazujú na tieto pochybnosti, ako i na to, že poškodený počiatok podmienuje predloženie hlasu zaplatením odmeny. Vyhlasujem, že som ochotný mu túto odmenu zaplatiť, keďže mám za to, že nikto predložený test nemusí byť v poriadku. Otázka užívania umelných a psychotropných látok je otázkou verejného záujmu a preto sme adresovali predsedovi vlády SR Robertovi Ficovi otázku, či je užívanie týchto látok zlučiteľné s výkonom funkcie ministra. Tento sa dodnes nevyjadril, či užívanie umelných a psychotropných látok považuje sa zlučiteľné s výkonom funkcie ministra. Ak predseda vlády SR vyhlási, že užívanie takýchto látok je zlučiteľné s výkonom funkcie ministra, čo nemôžeme vylúčiť,
tak nemôžno uvažovať o obváraní, keďže nemohlo dôjsť k zniženiu vážnosti poškodeného počiatku. Navrhujem preto predvlať ako svedka v tomto trestnom konaní docenta Judera Roberta Fica, CSC, Františka Palka, štátny právnik ministerstva dopravy, Judera Roberta Kaliňáka, nákazy poškodeného počiatka. Dožino, ktorý je vydavateľom periodickej tlače, bežne dostávame rôzne, alebo sa číta Jim? Ale Jim. Ako chcete. U mňa to pasuje tam Jim. No, dobre. No. A po anglicky je to čo? Tak je ako, to je skrátka Global Investigative News Network. Čiže môže to vieť po anglicky? Môže byť, ale Jim môže. No dajme Jim. Ktorý je vydavateľom periodickej tlače, bežne dostávame rôzne typy od rôznych zdrojov, aj našou povinnosťou preveriť pravdivosť týchto zdrojov, ak sa týka verejného záujmu. V súčasnosti sme napríklad dostali typ odčitateľov, že poškodený počiatok a minister vnútra Jozef Kaliňák predstavujú vyradenský pár a že v pôsobnosti svojich rezortov do verejných funkcií preferujú aj svojich blízkych homosexuálnej orientácii. Táto téma je taktiež otázku verejného záujmu, napríklad ako pôsobenie premiérovej poboskalnej sekretárky na úrade vlády SR a je povinnosťou tlače sa toto otázkou zaoberať. Neznamená to však to, že tým prezentujem fakt, že poškodený počiatok a minister Kaliňák predstavujú homosexuálny pár. Skúmanie týchto skutkových okolností je však významné aj pre toto trestné konanie, a to preto, či skutku poškodenie počiatok požíva dobrú povesť a či v jeho prípade môže mať vôbec postavenie poškodeného. Poznám vyšetrovateľa, obvinený Martin Dáňov, celé svoje vyjadrenie, či vás poznám. Otázka vyšetrovateľa, ako novinár vnímate významný rozdiel vied? Naše informácie, že užívateľné a psychotropné látky sú zatiaľ potvrdené z toho zdrojov a vetu, naše informácie, že by ste mali užívateľné psychotropné látky sú zatiaľ potvrdené z toho zdrojov. Odpoch, dovolím si obrátiť sa na obhajcu, či mi doporučujú odpovedať na túto otázku. Po porade s advokátom odmietam odpovedať na túto otázku. Ako tlač vydáva vydavateľstvo Gina, kde je registrované uvedené vydavateľstvo, po porade s advokátom odmietam odpovedať na túto otázku. Obhajca obvineného bol vyzvaný, či má nejaké otázky, nemá žiadne. Obhajca požadoval tie zápisnice. No, všetko skončí na 30.9.2013.9. hodine. To asi ťažko, lebo 9.30. Ja aj to budem, ospravedlňujem sa. Skončila 12.9.2013.11.35, to, čo som ja čítal, bol vaše povedomenie, že bude výpočet. Dobre, OK. Prečítali sme a ideme ďalej. Prestupy poškodení. Ale sme aj ako. Prestupuje svoje poškodenie, už nie tak končia, to generálne na číslo 26. A potom si preberieme veci, ktoré sa týkajú tieto prísne veci. Ste aj svedovia ako poškodení, na to vás poučujem ako svedka. Podľa paragrafu 127 ste povinni vypovedať ako svedok o tom, čo vám známe o trestnom čine, o páchateľovi alebo iných okolnostiach dôležitých pre trestné konanie. Máte právo dotrieť vypovedať ako svedok, ak ste príbuzní obžalovaného, ale to asi nie ste? Určite nie. Musím sa pýtať, že? Takže by ste mohli odatrieť vypovedať, že sa vypovedal spôsobuje nebezpečenstvo trestnosti ani sebe, alebo sa nebezpečenstvo priamo v rade. Pokiaľ ide o význam svedeckej vypovede, je povinnosť vypovedať úplnú pravdu, že nič nezamlčať. Je trestné niekoho iného príma obvinenie zo spáchania trestného činu, úmysel pre ľudí o trestné stíhanie. Taktiež je trestné, ak ako svedok pred súdom uvediete nepravdu o okolnosti, ktorá má podstatný význam pri rozhodnutí, alebo takúto okolnosť zamlčíte. Na záver sa dohodneme o svedočnom, ktoré vlastne pozostalo z náhrady ešte mzdy a cestovného, to sa vás pýtam nakoniec. Pokiaľ ide o to, že ste aj poškodení, máte právo na zrad do spisov, je vám samozrejme doručované
čo mám všetky písomnosti, ale pokiaľ ide o dnešné hlavné pojednávanie, ste oprávnení navrhnúť, aby súd v rozhodujúcom rozsudku uložil obžalovanému povinnosť nahradiť škodu, ktorá vám bola spôsobená. A to už vlastne váš pán spolumocnenec sme si vyjasnili. Takže myslím si, porozumeli ste poučeniu. Náhodou vás poprosím zložiť prísahu svedka, to znamená, že nám prečítate na vás tú jednu vetičku. Prisahám na svoju čest a svedomie, že budem vypovedať pravdu, nič iné len pravdu, ale to nezamlčím. Ďakujem veľmi pekne. Pána poškodeného navrhol pán prokurátor Dobšalbe, takže poprosím, aby vykladal jeho výsluh, nech sa páči. Pán poškodený, viete, čo je predmetom obžaloby, bolo prednesená zatiaľ vlastnými slovami, ak sa môžete vyjadriť tomuto skutku, čo tomu predchádzalo, prípadne následky. Uvedomujem si, že ako verejne činná osoba som musel zniesť kritiku a hračky vo väčšej miere ako bežní občania, ale som samozrejme aj robil. Má to však svoje hranice, ktoré v tomto prípade boli jednoznačne prekročené. Je nepripustné, aby si niekto vymýšľal závažné obvinenia, ako v tomto prípade beztrestného šíriu na verejnosť. Už len komentovaním a zverejňovaním videí z tohto dlhého procesu neustále pokračoval vo svojom záujme. Je podľa môjho názoru evidentné, že pán Daňo sa dlhodobo snaží zviditeľniť, a to za každú cenu, keďže má preukázateľné politické ambície. V podstate sa už nedá povedať, že pán Daňo je vlastne neúspešný politik, ktorý kandidoval vo viacerých voľbách a výsledok vieme, aký je. Myslím si, že dokonca kandidoval za nejakú konkrétnu politickú stranu, ale v konečnom dôsledku to už nepodstatné. Navyše, je to skrachovaný pseudopodnikateľ, po ktorom zostali dlžoby voči všelikomu aj štátu. To, čo mne šíri, malo poslúžiť na vlastnú medializáciu a nielen malo poslúžiť, ale je očividné, že to teda aj poslúžilo. Jediný spôsob, ako sa ja môžem proti tomuto, alebo mohol som sa v minulosti proti tomuto primitívnemu ohováraniu brániť, je práve tu na súde. Aj keď musím uznať, že po 4 rokoch už mám na to iný názor, pretože viac menej jasné, že aj takto poslúžilo len jeho zámeru, zviditeľniť sa a odhliadnúť od toho, ako to celé skončí, výsledok je jednoznačný. Pre mňa je to už obrovská strata času a energie a vôbec na to nemám náladu. Je aj dôkazom, aj dnešné pojednanie je dôkazom, že to je vlastne celá fraška zo strany pána Daňa. Asi tak 6 rokov. Ja to budem zapísať. Rozumiem tomu, že som bol verejným činiteľom, ktorý musí zniesť väčšiu dávku kritiky voči svojej osobe. Pokiaľ však ide o pána Daňa, preto má svoje obvinení o údajnom užívaní umelých látok. Očierňuje ako fyzickú osobu. Čo presahuje všetky hranice. Jediný dôvod, prečo tak vykoná, je zviditeľniť sa na úkor mojej osoby, čo dôkazom je aj tento 4 roky ťahajúci sa súdny proces, ktorý rovnako používa na svoje zviditeľnenie. Nakoľko jeho útok voči mojej osobe som považoval za vypočujúci z bežnej kritickej normy, bránil som sa na súde v
čo však už teraz považujem za... Nech sa páči. Pán poškodený, viete uviesť, kedy ste prečítali predmetný mail, respektíve ste sa dozvedeli o tejto, nazvime to, výzve? Takým časom rozdúfam, že to sú detaily, ktoré ma teda nezaujímajú. Teraz už neviem uviesť, keď presne som sa dozvedel o jeho výzve. Viete uviesť, či predmetný mail bol zaslaný aj niekomu inému, prípadne niekde zverejnený? Bol, keďže to rozposlal kadetane. A ešte to bolo zverejnené elektronickou formou, keďže to akože pseudonovinár. Existuje, že aj ten Facebook sa považuje svojím spôsobom za médium. Tuto výzvu rozposlal kadetane. A zverejnil ju aj elektronicky. Keďže sa považuje za novinára a jeho Facebook, dáme tam to povedať, a jeho je považovaný za médium. Vzhľadom na obsah výzvy, viete sa vyjadriť pred súdom, či v období marca 2013 boli užívateľom umelého psychotropných látok? Nikdy som bol užívateľom akýkoľvek látok, ktoré spomínate. Otázka, dáme to. Nie mám spomínané obdobie. Hej, boli ste v období marec 2013 užívateľom umelého psychotropných látok? Nie. A to nie len v tomto období, ale nikdy. Pocítili ste v danom období, prípadne pociťujete to dnes akýkoľvek v podstate negatívny efekt spojený so zverejnením tejto výzvy? Otázka. Pociťovali ste, ale pociťujete to teraz nejaký negatívny efekt spojený s zverejnením tejto výzvy? Určite áno, pretože už mám tým, ako som povedal, že neustále zverejňuje detaily aj z tohto súdneho procesu a rôzne komentáre, ktoré dnes na Facebooku nevedie jednoducho ovplyvniť sa, šíria rôzne fámy a myslím si, že to v podstate začalo od tohto momentu. Určite áno, šíria sa rôzne fámy a začalo to práve momentom zverejnenia tejto výzvy. Podnikli ste nejaké kroky, aby ste preukázali či už pánovi obžalovanému alebo celkovo spoločnosti, že daná informácia nebola pravdivá? Áno, absolvoval som opakovane test renomovanú rakúskom laboratóriu, aby sa všetky takéto pochybnosti tam len vyvrátili. Učinili ste nejaké kroky na vyvrátenie takéto lži? Odpoveď áno. Podrobil som sa testu v renomovanom rakúskom zariadení. Viete prípadne súdu uviesť, v akom časovom odstupe od zverejnenia tej výzvy ste sa podrobili skúmaniu, testovaniu na prítomnosť umelých psychotropných látok? Podrobil som sa v takom období, ktoré určite spätne zahŕňalo aj obdobie zverejnenia výzvy. To znamená, že ten test má vypovedaciu schopnosť niekoľko mesiacov dozadu a v tom čase, ten čas to aj pokrývalo.
Podvedol som sa o čase, ktorý pokrýval aj časové obdobie tejto výzvy. Nakoľko výsledok je možné určiť aj niekoľko mesiacov dozadu. Viete uviesť vtedy v podstate v čase, kedy ste mali navštíviť tento, nazvem to, inštitút v Viedni, aké vám boli dané lekárom, alebo neviem ako nazvať, nazvime lekárom, možnosti na vykonanie tohto testu? Myslím tým konkrétne vlasy, krv. Aké vám boli dané možnosti vykonania tohto testu? Pracovníkmi tohto zariadenia? Môžete. Túto problematiku som konzultoval asi s najväčším odborníkom na Slovensku na túto problematiku s doktorom Okrúhlicom, ktorý mi upozornil, že najkomplexnejší test v tej dobe bol možné vykonať z vlasovej vzorky. A na Slovensku také laboratórium ani neexistovalo v tej dobe, neviem, či vôbec to dnes existuje. To by odporúčal priamo toto laboratórium. Konzultoval som túto otázku s najväčším odborníkom na území sveta, múdrym, ktorý mi odporúčil práve tento test a toto zariadenie v Rakúsku, ktoré disponovalo takým zariadením, akým podobné zariadenia na území sa nedisponovali a neviem ani, či do dnes disponovali. Aké boli výsledky tohto testovania? Samozrejme negatívne. Otázku dáme. Po doručení tohto výsledku urobili ste nejaké kroky na preukázanie verejnosti, že teda nie ste užívateľom hormónnych a psychotropných látok? Poskytol som to viacerým médiám. Výsledky som poskytol viacerým médiám. To je väčšina, to aj korektným spôsobom okomunikovala. Z ktorých väčšina to aj korektným spôsobom Mali ste aj toho času nejakú priamu spätnú väzbu od obžalovaného na zverejnie tohto výsledku? Mali ste aj nejakú spätnú väzbu od obžalovaného? To si nepamätám. V danej dobe zaznamenali ste, jednak spomínali ste tie politické kruhy, nejaký negatívny efekt aj zo strany skôr blízkych osôb do mimo pracovného okolia? Nie. Kým to aj zaujíma? Otázka. V danom čase zaznamenali ste nejaký negatívny efekt voči svojej osobe z pracovného alebo rodinného. Keď bola otázka z blízkeho okolia, iného ako pracovného. Z blízkeho, respektíve mimo pracovného. Ja mimo pracovného. Prostredia. Nie. Nie, to nezaujíma. Ďakujem, že nie sú bez otázov ostatného tohto času. Všetko? Áno, dobre.
pán umelca, ktorý je u vás, ale obaja. A tu som aj to pozadne mám bezpečný pár 1, no a možnosť vyjadrenia sa vykonanému dôkazu, ktorý môže prečítaný vypovedem z publicí. Pána už hovoríme? Áno. Všetkým myslím. Dobre. A chcem príde aj k tomu. Som mal za to, že sa vlastne vyjadril, keďže vedel, čo vypovedal. Vlastne sa vyjadril na úvod, ale dobre. Áno, áno, samozrejme. Tak dokončíme tento dôkaz a potom dáme slovo. Môže byť? Jasné. Tak skúsme otázky na pána doktora. Ak máte, nemusíte mať nejaké povedať. O, tak to by bolo chyba. Položím otázku. Prečo ste podával trestné oznámenie nejako bežný občan policajtovi, ale prezidenta policajného zboru? Čiže otázka, prečo ste podával trestné oznámenie nie na bežnú políciu, ale priamo prezidentovi prezidenta policajtovi? Skúste, ak si pamätáte. Nepamätám si. A nepovažujem to vôbec za podstatné. Toto nepovažujem za podstatné. A ani si to bylo pamätné. Nech sa páči. Myslíte si, že funkcia ministra vlády Slovenskej republiky je zlučiteľná s užívaním omamných alebo psychotropných látok? Myslím si, že nie. Môžete potvrdiť skutočnosť, že dňa 5. marca 2013 denníku plus jeden deň ste odpovedal na otázku. V prípade, že by vám bola daná verejná výzva, ste ochotní sa podrobiť testu na zistenie toho, či ste užívali omamné a psychotropné látky otázni? Výrokom vaša odpoveď kedykoľvek a bez akéhokoľvek zaváhania a na úplne ľubovolné látky. Môžem na 5. 3. A čo bola otázka? Odpovedal. Že som to povedal? Hej, to som či už povedal, alebo napísal. Jasne. Na 5. 3. ste na otázku. To bola online diskusia, to nie. Či to čítateľ? Na otázku, koho to dáme? Čítateľa? Na otázku čitateľa, tu si môžeme vynechať. Však je to v spise ináč, takže budeme sa vydelecovať. Uviedli, že ste ochotní hoci, ktorý je to, sa podrobí. Podľa? Podľa? Teda budeme vynechať. Odpoveď áno, potrebuje. Nech sa páči. Tej otázke a odpoveď. Otázka, že či tento výrok, ktorý bol určený verejnosti, ste uviedli s tým, že na takúto výzvu nemusíte reagovať a svoj výzvuk splniť? Vôbec nerozumiem, čo ste sa spýtali. Otázka, či ste tú odpoveď myslel vážne, že v prípade výzvy splníte to, čo ste slúbil, alebo... Či to bol sľub? Či ste pristupovali, tak pristupovali ste v tejto odpovedi. Neviem to, ja by to mám ešte raz. Vážený sociálny spravodaj potvrdil, že to povedal. Toto je tá istá otázka, keď to raz povedal, tak sa to myslel. No, formulovaná otázka. Ja to bol si pomôžil, on sa pýtal, či som to akože myslel vážne. Asi tak. Mohol by som sa pýtať za vás, sám seba asi také. Môžem osobiť, či to v civilnom procese bráni tým, že to nebol verejný prístup. Preto? Keď som bol podľa občianskeho zákonníka a nemal odplatu za splnenie toho verejnosti. No dobre. To je obhajba v civilnom procese splnenie z verejného prístupu. Čiže... Dobre, dobre. Čiže to bolo, že sa bráni pre pekný úkon.
Tak to už... Prosím, môžem sa niečo spýtať? Tu traja kladú rôzne otázky a môcu to ani nevedia, čo sa pýtajú. Môžeme to zjednodušiť, že či som to myslel vážne s tým prísľubom, na to dám odpoveď, áno, však som ten test absolvoval. Lebo to bola vlastne poslednáka. Áno, áno. Povedí vážne so všetkou zodpovednosťou, takže dobre, to máme vážne. Vážne a so všetkou zodpovednosťou. Odpoveď áno, však som ten test aj absolvoval. Opakovane. A to opakovane. Absolvoval a to opakovane. Ale povedom teda, pán poškodený má právo, povedom. Prečo ste na výzvu obžalovaného neposkytol napríklad vzorku vlasov na vykonanie testu? Akože komu tomu to pseudonovinárovi? Prečo ste na výzvu obžalovaného neposkytli vzorku napríklad vlasov? Pri tom všetkom, čo vystraja, je absolútne jasné, že to by... vôbec nemalo žiadnu výpovednú hodnotu, to treba robiť profesionálnym spôsobom. Neho štaplersky, ako toto. Zároveň na jeho osobu. Tam všetko predvádza. A to, čo predvádza, by to nemalo žiadnu výpovednú hodnotu. Hoštaplersky. Hoštaplersky. Vyťaňte. Vy budete teraz ticho, aby ste aspoň dnes unikli poriadkového. Dáme si jedno také hlavné povedanie bez poriadkového. Pán obhajca, vy dostanete tiež svoje miesto seba. A tak buďte ticho a počúvajte svojho obhajca. Nadvezujem na tú otázku perfektnosti verejného prísľubu. Vy ste argumentovali, že ste neuviedli odplatu? Tu som neargumentoval tak vôbec. Platíte dva a dve veci do chopy. A moja otázka... Zvedujem sa presnému konaniu, teraz necivilnému. Otázka právna čisto, to nemôže ani poškodený ako inžinier postúdiť následky verejného prísľubu. Čo sa chcete spýtať? Nemôže vedieť ustanovenia toho času občianskeho zákonníka, či to pýta sa na výšku odplaty. Ako považuje za primeranú výšku odplaty za poskytnutie takého? Aj keď tam v tej odpovedi na otázku nebola odplata nejako spolupná. Tak môžeme sa na ňu spýtať, áno, dobre, však akože nech sa vám niečo brániť, to majú vám posledný. Aká bola podľa vás optimálna výška odplaty za tento verejný prístup? Môžem byť taká otázka, pán Omeď? Áno, že pán poškodený. Výsluh ste dali vážne, na odplatu ťažko povedať. Ste ochotní poskytnúť takúto záruku aj dnes? Mám, určite. Som ochotný absolvovať kedykoľvek taký cez opäť, a to som aj vtedy urobil. Vzorku nie som ochotný vám poskytnúť. Ale test som ochotný absolvovať kedykoľvek. A ešte neviem, čo vy ste za inštitúcia, ja som vám vôbec nečo poskytoval. Neviem, prečo by som vám mal poskytovať nejaké vzorky. Aká ste vy inštitúcia? Moja otázka ďalšia je, že prečo došlo k vykonaniu toho testu v Rakúsku a nie v Slovenskej republike? Aj keď to už vlastne odpovedlo, ale môžeme sa teda potakovať. Prečo došlo k Rakúsku a nie v Slovensku? Test na užívanie drog som si dal spraviť v rakúskom laboratóriu z viacerých dôvodov. Poprvé, ako som už spomínal, je odtočil pán doktor Okruhlica. Po druhé, u nás na Slovensku v tej dobe také laboratórium podľa jeho slov neexistovalo, takže nedal sa na Slovensku tak komplexný text vykonať. Po tretie, nechcel som, aby bola akákoľvek pochybnosť o nezávislosti znalcov, ktorí ten test vykonávali a vyhodnocovali. Z troch dôvodov.
Odporučil mi to mudré okrúhlica. A to odborník na danú tému, na danú problematiku. Odborník na danú problematiku. Sr sa takýto komplexný test ani vykonať nedal. A nechcel som, aby vznikli pochybnosti o nezávislosti slovenských znalcov. Nech sa páči. Ste ochotní postúpiť test detektorom lži? Poligrafom? Som. Ste ochotní postúpiť test detektorom lži? Som. Uveďte konkrétnu omamnú alebo psychotropnú látku zužívania, ktorej vás obžalovaný Martin Daňo ohovoril. Uveďte konkrétnu omamnú alebo psychotropnú látku ktorej užívania vás obžalovaný obvinil. Z celého toho textu vyplýva, že zužívanie kokainu. A z celého toho textu vyplýva, že zužívanie kokainu. Sa páči. Ale hovoríte, že z celého kontextu, z čoho konkrétne? Z celého kontextu. Vodka. Toto. Nech sa páči. Ďalšie odpúšam frazia k tomuto kokainu, či sa tam chce. Teda pán sa musí tam. On sa môže takto striedať? Môže. Teda takto by chcel, že posledná. Ešte, ja mám ešte jednu, ale... No tak dopovedzte na čo, lebo to je to zápasnice. Vrátim si to letal. Zapamätajte si otázky, potom položiť. Nech sa páči. Na stránke skgorilla.tumblr.com je uverejnený nasledujúci text ako prepis náhrávky. Cesty bude Paška zabezpečovať, minister dopravy bude bývalý minister financií. Ber ho za trosku, čiarka, lebo sa dal na psychotropné látky, ale je tam jeho otec, Kečkoš, na financie ho už nedajú. Moja otázka znie... Máme spárnávanie veci. Otázka. Moja otázka, či ste nejakým spôsobom voči týmto zverejneným informáciám zakročil podobným spôsobom ako tom, čo ste si napísali vy sám, alebo čo? Je ja som to živote nepočul a nevidel, takže neviem, že sa k tomu zaujíštam. Je to na stránky Gorilla Slovensko. A čo vaša stránka? Viete sa vyjadriť zvedeným informáciám na stránke Gorilla Boska, čo? Tumblr, tam, kde bola Gorilla zverejnená. Tu. Na stránke, kde bola kde bol zverejnený spis Gorilla. Tumblr, T-U-M-B-L-R. Môžeš hoviť do spisu. Dobre. Tam nemáš hoviť do spisu, asi. Odpovede, že nie, lebo si to nečítali, nie, že to nečítali. To je jednoznačné. Dobre, to bola posledná sa pokusila? Môžeme, posledná. Dobre, tak dáme pánom hajca. Na skúsku. Ďakujem. Tam poškodený, vy ste poznačili látku konkrétnu a uvidili si, že z celého kontextu má vyplývať, že to bola práve táto látka. Viete označiť aspoň jeden prejav obžalovaného Daňa, kde by uvádzal, že to je práve táto látka? Tak som už povedal. Vy ste mluvili z celého kontextu, ja sa vás zaznačil, viete označiť. Viete položiť otázku, necháte už pána poškodeného neodpovedať. Viete označiť jednu konkrétnu udalosť?
kde vás obžalovaný označil, že užívate kokain. Ako som už povedal, z celého kontextu správania sa pána Daňa je to jednoznačné. A z čoho tam poškodený? Samozrejme, ako z celého kontextu jeho komunikácie. Ale z čoho konkrétne? Je za tým jeden prijav? Ja sa pánovi Daňovi nevedujem tak detaľne, aby som toto skúmal. Navyše, to si ako poznačil nejakú látku, tak to pán poškodený. Ja som si priešiel celý integrál na všetky zdroje, že sa pán Daňo vyjadroval. Nenašiel som tú zmienku, tak sa pýtam, možno vy ňou vyspovíte. Z tých testov je zrejme, že sa podrobilo všetky omamným psychotropným látkom, tak tu bude ešte stále kokain. Nemá to súvisť. On hovoril, že je to kokain a navyše pán prokurátor vidíte, že existujú legálne a nelegálne psychotropné látky, aj alkohol je legálne látka. Budeme sa veľať našej veci. Ako som už povedal, bolo mi to zrejme z celého kontextu. Odložená otázka, odpoveď. Utrpné právo nepoužívané, takže môžete počítať. Jasné, však ako mne sa čítal to. Máte ešte nejakú? Áno, ešte mám sa, keď môže byť. Pán poškodený, vy používate, alebo teda užívate víno alebo alkohol? Áno. Používate víno alebo alkohol? Áno. A tieto látky vy považujete za umané a psychotropné látky? V slovenskom kontexte nie. Otázka ďalej. Ani za legálne? Ani za? Legálne. Je za legálne? No, to, že považujete tieto nápoje za umané alebo psychotropné látky, odpoveď v slovenskom kontexte nie. On si sa pýtal, že či sa hľadal? Mhm. Neuznal som otázku. Skúste ho precíznejšie sformulovať. Na počkodne mňa viete, iba zaujímalo to, že či... Lebo výzva vám bola daná... Musíte mi vyčerpať, položte mi otázku. Ale ja vysvetujem svoju otázku. Výzva bola daná, že či užívate umelé alebo psychotropné látky. A umelé alebo psychotropné látky sú legálne a nelegálne, zákonne nepovolené. Alkohol je teda najbežnejšia legálna umelá psychotropná látka. Čiže ja som sa pýtal, že v čom konkrétne táto výzva nepravila, pýtať im dať. Nie, vy ste sa pýtali, že Dobre, tak mám novú otázku, že v čom konkrétne táto výzva nepravila. Tak, novú otázku. Ináč, pán Spor, na to je povieme zodpovedané. Vy ste povedali, že budete, že vysvetlíte tú otázku, že položíte ďalšiu otázku. Čiže posledná otázka tela, či považuje pán poškodený víno alebo alkohol za legálne? Pomáhne si to na hlavky, tak. Ale ja som sa snažil vidieť, lebo som... Ale my chceme položiť ďalšie otázky. Nemôžeme položiť ďalšie otázky, keď na predchádzajúci nebol zodpovedaný. Alebo teda nemal zaujímavé. Áno, nech sa páči. Čiže to bolo vlastne otázka. Že či považujete víno a alkohol za legálne umamné a psychotropné látky? Nikdy som sa na to nezamýšľal. Nikdy som sa na to nezamýšľal. Ďakujem, že povedal vašu otázku, ale tak, čo by nejako súviselo aj s našim prednávodným výpadom. Jasno, tak sa poďakujem pekne. Pán Svedov, v čom konkrétne bola výzva pána Daňa, ktorá je predmetom obžaloby nepravdivá? Kto by konkrétne údaje nepravdivý? V čom konkrétne bola výzva pána Daňa nepravdivá? Ktorý údaj bol nepravdivý? V tomto z toho kontextu vyplynulo, že tvrdí, že užívam drogy. V tom, že z kontextu vyplynulo, že užívam drogy. Že tvrdí. V tom, že z kontextu vyplynulo, že tvrdí, že užívam drogy. Nech sa páči. Pán Svedok, viete označiť čas výroku tejto výzve, kde toto obžalovaný podľa vás tvrdí? Že to ešte je veľký dozadný. Neviem. Čas výzvy, v ktorej im to tvrdí. Potom to bude čas.
Sú to všetky rozdružne. Ale on si nepamätá. Čiže ani teraz po počutí skutkovej vety obvinovali sa k tomu, to nie je tak poriadne. Čo tam ukáže? Sú to štyri odkrižňujem, to je to, čo pre mňa úplne jasné. Ty sa si to nájde. Tak teda krajina vyzerá, všetko bolo jasné. Vyjadril sa ďalej. Vy ste uviedli, že ste postupili nejaký drogový test. Viete označiť, na aké látky to bolo? Aké látky sa skúmali v drogovom testu? Preto som postupil test v laboratóriu, ktoré som spomínal, aby sa dal dlho vytestovať čo najviac látka. Čiže v daný moment som si tam dal vytestovať čo najväčšie spektrum všetkých takýchto látok. Chcel som, aby skúmali čo najväčšie spektrum týchto látok. Viete na nebies na poškodení, ako to kde sprebiehal, či ste vyšli osobne do Viedne, alebo čo ste odozdávali, ten posun ma dal na... Osobne. Bol som osobne do Viedni. No ešte pán Hajca sa pýtal, že ako ten test prebiehal, takže boli ste osobne do Viedni. A to veľmi zaujímavá sa. Pozdravím do vlasov. Čiže bola len zúka vlasov, nič iné. Krv, moč. Pardon, bolo celého, ste povedali, či nie? Prosím. Celého vlasu, či... Pán prokurátor, ja sa teda pýtam, takže... Ale na zotvrdenie, či je to zápisníci, lebo možno táto časť nebola samosúdcom. Že koľko to bolo? Tak nech povie, koľko bolo, nie? Zozerali mi zotku vlasov, mám. Bol som osobu povedli, zozerali mi zotku vlasov. Ja som to čul, že celý, tak preto sa pýtam, že či to bolo samosúdcom. Či to počko není povedal vlaska. Toto laboratórium má postavenie v Rakúsku certifikovaného znalca. Dokonca uchovávajú z každej vzorky. Vzorka si berie pojmo, jedna vzorka je veľmi uchovaná, tak kvôli tomu, aby sa dalo v budúcnosti vyriešiť akékoľvek pochybnosti. Je to certifikované zariadenie v Rakúsku. Berú vždy dve vzorky. Jednu uchovávajú za účelom prípadného kontrolného vlastného postupu zrkovnosti stačí. Nech sa vám páči. Ja som sa ešte pýtal, či to bolo len odber vlasu, alebo či to odberali aj iný biologický materiál. Odberali vám aj iný biologický materiál. Som odpadal vzorku vlasu. Vzorku vlasu. To sa páči. Ďakujem na ďalšie otázky. Pán Obžovaný, chcete sa aj vy niečo spýtať pána Obžovaného? Áno. Vždy ma fascinuje, hej? Neviem, či... Môžete sa. Dobre. Čo? Ja sa tým trochu doby dotknutý, viete, on hovorí pseudonovinár, tak ja by som si dovolil, či nebudem vadiť, keď budem nazývať pseudominister, alebo pseudoexminister. Tak, pán pseudoexminister. Otázka. Pán Pošudenec. A pán Poškodenec, dobre, aby som, tak vidíte, ma poučíte, budem to dodržiavať. Pán Poškodenec, pán Poškodenec, pán Poškodenec. Pán Poškodený počiatek. Pán Poškodený počiatek. Hovorili ste, že cez vašu osobu som sa chcel zviditeľniť, že ja som si vybral za cieľ, hej. A na vás sa začal útočiť, lebo cez vás som sa chcel niekde vyškriabať niekam, neviem kam, hej. Dobre, otázka. A otázka znie, prečo si myslíte, že práve vás som si vybral? Ja nechujem, že len mňa, ale aj mňa. Prečo si myslíte, že som si vybral práve vás?
iba mňa. Povedal som, že aj mňa. Je sa tam, že... Viete, lebo napríklad z Františka a Mikuláška by som si nevybral, viete, ako, hej? Otázka. Rozumiem. Dobre. Tak iba, aby sme vedeli ten kontext, hej? A vždy hovoríme o tom, že to bola otázka, výzva, netvrdenie, hej? No, ideme. V spise jasne, otázka. Či môže označiť konkrétne tých svojich známych, ktorí mu donášali tie informácie, že Daňo na teba vypisuje, to je pozor, psychopat, píše zle, on o tebe hovorí, píšeš o odrozách. Chcete spýtať, či môže označiť tých známych? Áno, menovite. Hej, tak. Lebo môže dosvedčiť, že kde to čítali, aby sme to našli, lebo nikde to není, ani spíse nikde. A my potrebujeme vedieť tých známych. Viete označiť konkrétne osoby, ktoré vás upozornili na môj výzvu, pôvodnú výzvu? No, áno. Pracovníci ministerstva, to je dobré. Boli tu pracovníci ministerstva. Že oni vám robili monitoring a povedali, pozor, tu je ten písateľ. To povedal. Dobre, aby som sa vedel navodiť do tejto atmosféry. Hej. Pracovníci ministerstva. Dobre, pracovníci ministerstva. Svetku budeme navrhovať až na konci ďalších, hej, lebo tam bol medzi nimi aj ten František Paluto, ten je hlavne dôležitý, viete. Áno. Tak, lebo keď už sme pri tých pracovníkov, alebo pri tých ľuďoch, ktorí to donášali, že či vie aj nejakú konkrétnu osobu aj z toho blízkeho okolia, o ktorom hovoril, ktorá by mohla povedať, že ako vlastne sa v očiach verejnosti alebo pred ním znižila tá jeho dobrá povesť, lebo on hovorí, že má dobrú povesť ako politika, otca rodiny, čestného, slušného. Čiže pýtate sa? Že? Či vie konkrétnu osobu sem doniesť alebo označiť, ktorá by vedela povedať, ako mierou bola znižená tá jeho dobrá povesť pred verejnosťou. Viete označiť aj konkrétnu osobu? Tak. Ktorá by bola schopná okresniť, ako mierou bola znižená naša dobrá povesť. To je celá fráška a pseudodebata, pretože takáto kvantifikácia nie je ani fyzikálne možná. Takže poplňujem na to, je ťažké. A navyše je to 4 roky dozadu. Je to množstvo informácií, ktoré ja som zachytil, vy, ktoré zverejnite, pretože sa tu na Facebooku venuje veľa ľudí. To je nevyhodnotiteľné, čo si sa spýtam. Neviem, uvedz konkrétnu osobu. Takto sa to nedá vyhodnotiť. Bolo to kvantum ľudí, ktorí sledujú vašu aktivitu. Mal som pôvodne druhú otázku inú, ale po tejto odpovedi musím sunúť inú otázku predtým, ako poviem ďalšiu otázku. A chcem sa opýtať, lebo ja sám som trochu zmetený teraz toto odpovedel, že či pán Počiatek, či môže povedať teraz, že či, iba aby sme navodili, ale tu musíme logicky viesť celé pojednávanie, pán Počiatek. Vy ste tak nepodstatný, položte otázku. Pán poškodený, ja mám právo kladť otázky, ja som tu obžalovaný. Filozofujte potom. Dobre. Otázku položte. Ja som bol taký šokovaný teda vašou odpovedou, že si vás dovolím opýtať, či ste pred týmto pojednávaním užili nejakú omamnú a psychotropnú látku? Nie. Lebo tak vaša odpoveď bola, že... Nekomentujte to, povedzme... Nie. Dobre. Otázku ďalšiu. Dobre, ideme ďalšiu. Kápu, že vy máte strašne veľa času, ja nemám na veľa času. Vy ste ma tu dotiahli. Tak sa rýchlo pýtajte. Však pomaličky, ja som potom v strese, keď rýchlo, ja musím pomaličky. No. Otázka. No. Vodičku dajte. Otázka. Áno, len čakám, aby... Otázka, ja počul. Dobre. Keď sme boli pri tom blízkom okolí, mňa by zaujímala najmä pani manželka pána Počiatka, či by ona vedela sem prísť,
a povedať, jak bolo, jak bolo postihnutá. Toto ako predmetom. Prečo nie? Vy sa pýtate, či toto... Že, to, má následky na jeho rodinu. Povedal vám predtým na otázku, že príbuzný jeho blízkych kruhov sa to nedotklo. Áno, ale to sa chceme opýtať hlavne k tej otázke, že či vie potvrdiť, či poškodený počiatok užíva alebo neužíva obamné psychotropné látky. Že príde môj manželka... Vy ste sa chceli spýtať, že, či aj pani manželka neužíva do toho kruhu, ktorá by mohla upresniť, ako nerobla znižená jeho dobrá profesia. Ale hlavne, hlavne, či vie potvrdiť, že užíva alebo neužíva obamné psychotropné látky. Na to sa nemôžeme spýtať iného svedka, či nejaký iný svedok vie niečo potvrdiť. Jakže nie, ešte raz. Žije, sa pýtate to pána poškodeného, či iný svedok vie potvrdiť, či on niečo vykonal. My sme vykazali z pôvodnej otázky, že či niekto vie, lebo on sa cíti byť dotknutý, lebo všade chodila viete, a pľuli na ňo, ty feťák, ty to, hej, na ňo pľuvali, tak to tu prednáša pred verejnosťou, hej, ty feťák, ty to, a on začal sa tak, až nakoniec skončil v politike. Nie, nikoho sem doniesť, tak ja sa pýtam, tak niekto doniesie ten manželku, alebo či vie jeho manželka potvrdiť. Či vie jeho manželka potvrdiť, že užíva obamné psychotropné látky? No a ja vám na to hovorím, že nemôže svedok dokladať na niečo, čo by mal vedieť iný svedok. Chápete? Za protokolujeme, ne? Otázku, či ako? Pán doktor. Ale aké znie otázka? Otázka znie, lebo tu sme mali ešte aj pôvodná onom, či vaša manželka vie potvrdiť, že neužívate obamné psychotropné látky? No tak to je otázka. Vie vaša manželka potvrdiť, či užívate umávne látky. Ešte nejaká. Tuto. Čiže pán Božkoj Tvalo, čo vám sa pýta, že či vaša manželka vie potvrdiť, že či ste užívate umávne látky. Sa pýta pán Obžalov. Vie? Nie. Odpoveď viem. Ne. Ďalšia otázka. Dobre. Tak množstvo iných ľudí. Dobre. Dobre. Poškodený počiatek, tu povedal počiatekmi, hej, poškodený, pán poškodený. Môžete ich otázka, pán sudca, prosím vás. Dobre, že musíte oslovili, poďme ešte otázky. Áno, ale môžem mu položiť otázku. No, to je otázku, na vaše úvahy. Dobre. Ale... Viete vôbec sformulovať otázku? Viete, sa skrachovali podnikateľ, pseudopolitik, rozumiete, či pseudopolitik. Povedzte vám otázku, končí otáznikom. A prosím vás, formulujte ju tak. Ale raz som položil otázku a som presne stíhaný na 4 roky. Ja už teraz mám taký strach položiť otázku, že ďalších 20 rokov by som bol stíhaný. Tak musím zvážiť. Vy sa máte, ale páči už otázky a nechajte už. Vy sa budete potom môcť vyjadriť, do ktorého sa vypovedí pána poškodeného. Tak potom si necháme tú politické úvahy, ktoré bude. Dobre, ale ja nadviažem na jeho odpoveď. No, poškodený počiatek povedal, že sa bránil všetkými možnými prostriedkami, dostupnými možnosťami. Áno. A moja otázka znie, či využil možnosť tú najjednoduchšiu, kontaktovať ma priamo a vysvetliť si tieto nezhody, ktoré si mi to vznikli v tom čase. Kontaktovali ste ma priamo. A nemusel... Aby sme si vysvetlili tieto nezhody. Nemusel to. Je pán Očoval, aby sa pýta, či ste kontaktovali. Áno, nie. Pán Daňo, vás som nekontaktoval preto, keď vás to zaujíma. Takže podľa mňa ste, aj v tej dobe ste už boli, skrachovaný pseudopodnikateľ, pseudonovinár. A podľa mňa medzi tým už aj ste sa dostali niekde ďalej počas toho obdobia, čo som tu zachytil, čo sa týka vašej psychohygieny. Takže nemalo vôbec žiadny zmysel sa s vami baviť. Tak. Nie, pretože sa vás nepovažujem a ani nepovažujem za dôveryhodnú osobu. Keď to zhrnie. Nech sa páči. Prepačte, aby som poprosil za protokolovanie teda odpovedania. Celé? Celé. Považujem vás za zo strany skontaktovania. Skrachovaného podnikateľa. Pseudonovinára. Mám nahraté. Môže potom, aby, lebo Havel mi menila aj zapisnice, menila, aby sme mali presne, môžem sa dopustiť. Čiže otázka bola, skontaktovali ste ho, aby sme si vysvetlili. Je to nezhody, odpoveď nie, pretože som vás nepovažoval, nepovažujem za dôveryhodnú osobu. Považujem vás za skrachovaného pseudopodnikateľa a pseudonovinára. Môže byť?
Áno, že zmienkam nejaké psychohygieny. Áno, že už sa nejde ďalej. Že psychohygieny ste sa už posunuli ďalej. Áno. Teraz ste už ďalej. Posunuli ste sa aj psychohygieny. Veľmi psychohygieny. Dobre, nech sa páči otázka. Šírili sa teraz po internete od nejakej skupín informácie, že bol vyšetrovaný v zahraničí a tak. Ja som tomu neprikladal váhu. Iba či vie potvrdiť, lebo tam novinári posielali, že či to bola pravda, že bol niekde vraj chytený s nejakým kokainom a tak, že či voči týmto osobám, že či to je pravda, to čo sa šírilo, že v nejakom štáte bol zadržaný s kokainom. Či to vie potvrdiť, je to pravda alebo nie? Vážení súd rovno nám je tam, kým to vôbec dopovie obžalovaný, absolútne bez súvisu s touto vecou. Prečo? To znamená, navrhujem zamietnúť tu nás, že či sa vedie nejaké trestné stíhanie alebo bol zadržaný, absolútne nepodstatné, ani poškodenia to nemusí odpovedať. Takže je tam niečo pravda? Dobre, otázka všem námietku, on sa vyjadrite. Je pravdou, čo sa tvrdí? Tak je pohľadne. Áno. Že, nejaký... že sa to tvrdí, že ste boli v nejakom inom štáte zadržaní alebo vyšetrovaní v súvislosti s držbou kokainu. Namietam túto otázku. Nesúvisí s prejednávanou vecou, tak? A ja by som na to chcel odpovedať. Tiež poškodený. Nesúvisí s prejednávanou vecou. Nie je povinné na takéto otázky odpovedať v tejto trestnej veci. Ako to však? To je veľmi posledná otázka. Čo hovoríte, že chcete aj tak? Dobre, OK. Ešte predtým dajme samú súdca dôvodka. Zamietka sa zamieta, lebo v podstate jednou z dôležitých otázok tej skutkovej podstaty a právnej vety daného prečinu je pravdivosť alebo nepravdivosť týchto tvrdení, ktoré sú predmetom prečinu obhajoby. Čiže ja aj tak chcem odpovedať. No a takže, počuli ste otázku. Áno. Všetky tieto tvrdenia, to, čo sa šíri, to sú práve presne tie fámy, ktoré ja si myslím, že majú práve základ práve vo vašej aktivite. Je to fáma, ktorá má práve základ, podľa mňa, v tejto vašej aktivite. A samozrejme, nič to sa nezakladá na pravde. A dokonca vám poviem príklad, ak myslíte ten case, ktorý súvisel s Rakúskom, tak som ja osobne kontaktoval ministerstvo vnútra rakúske, aby vydalo jednoznačné stanovisko k tejto fáme, čo aj urobilo. A mám pocit, ale nepamätám si to už presne, že som to komunikoval aj s nejakým tým vašim písalkom v tom vašom plátku. Čiže mali by ste vedieť, že tieto fámy sa nezakladajú na to. Ak ide o prípad ktorý sa mal týkať vymysleného skutku v Rakúsku, ja som aj kontaktoval rakúske ministerstvo vnútra MGL, ktoré vydalo tlačovú správu, ktorou popravilo tieto dezinformácie. Dokonca som v tejto veci kontaktoval aj vášho spolupracovníka po vašom plátku. Takže mali by ste vedieť, aká je pravda. Dobre. Či bol, keď už sme pri tom, že ohovárajú a tak, ďalšia, ešte to boli dve také zásadné veci, čo som zachytil na internete, či bol na odvykacie kúre v USA? Bol ste na odvykacie kúre v USA? Nebol. Ďalšia otázka.
tá súvisí s tou predchádzajúcou prvou aj druhou, že či na ľudí, ktorí šírili tieto veci, podal tiež trestné oznámenie, tak rovnako ako na mňa. Podali ste na niekoho iného? Ja si myslím, že stále, že to šírite vy, takže to zapadá do toho trestného oznámenia. Trestné oznámenie za šírenie týchto tvrdení. Podľa mňa to šírite vy. Takže to zapadá do rámca tohto konania. V tomto konaní sa poškodený počiatok vyjadril, že právnici mu poradili sa brániť, že či vie konkrétne, ktorí právnici, či tu pán úspešný, či Žmárik, Badu, či čo, alebo iný, že kto mu poradil konkrétne. Kto vám poradil, brániť sa právnou cestou. Už to presne nepamätám. A nie je to podstatné. Dobre si nepamätám, to nie je podstatné. Kto sa páči? Pán poškodený počiatek bol členom vlády. Niekoľko rokov vládil, radil tento štát. A chcem sa spýtať, že v čom sú slovenské laboratória aj kriminalistický expertízny ústav, kde cez ktorých prechádzajú odsúdenci na drogy, dealery a všetko možné do väzby, v čom sú nepostačujúce, prečo by tu nevykonal ten test, že prečo vyhodnotil nepostačujúce, že nebude byť... Prečo ste považovali slovenské ústavy, napríklad KEU, za nepostačujúce na vykonanie takéhoto testu? Vážený súdaná otázka, bolo ráno zodpovedať na poškodení dokonca aj na to. Podal tri dôvody. Ktoré? Že prečo len Rakúsko. Ale... Že aj urobie komplexný, no dobre. Poprvé zásadná vec je, že asi povie najväčšie odborní pán Otrovič, ktorý sa v tom snáď vyzná, možno, že by lepšie by sa všetko vyznáte, povedal, že toto je najsofistikovanejší spôsob, ktorý v daný moment možno urobiť. Či existujú na Slovensku obdobné laboratórie, tvrdil, že nie v tej dobe, možno, že existujú, neviem, či tam možno civilné osoby si to ich tak vytestovať. V každom prípade, ako som už hovoril, boli na to tri dôvody, ktoré som spomenul. Už som uviedol tri dôvody. Hlavným bolo stanovisko ľudem okrúdujúcu. Ani som nevedel, či fyzické osoby si môžu tak vykonať takýto test v štátnom zariadení. Pán poškodený počiatok. Pri právnom konaní povedal zásadný dôvod. On neverí slovenským laboratóriám, hej? Nie, že vylúčuje, že by chcel vylúčiť zaujatosť, aby neboli, že o, to sú tvoji kamaráti. On povedal, neverí slovenským laboratóriám. Ja si istý? Nedôveruje. Ale sú tento dôkaz nebol vykonaný ani. Tento dôkaz nie. Ale tu chceme vedieť, či je klamár, alebo nie je klamár. Dva odstraňovanie bolo spodobné na druhej strane. Hej, akurát, že to nie si rád nepovedal. Pretože toto pán Občalovaný hovorí, že povedal, že nedôveruje slovenským inštitúciám. Konkrétne bolo tak, toto je na strane 112 a 7 výsluchu. Vy nedôverujete testu, ktorý bol vykonaný laboratórnym kriminalistickým expertizmom stavom PZ? Odpovedník by som nepovedal, že neverím. Prečo mu vkladáte to, že povedal, že neverím? Nie, tam je ešte ďalšie, ešte. Ale podľa všetko je práve test vo francúzskom laboratórnom Rakúsku komplexnejší. To je presne to, čo povedal. Nie. Ale v prípade, ak mi odborník si neukáže, že je to kvalitnejšie, môžem postupiť tento test, ktorý je tam, ale vy ste sa ho pýtali pravdivú otázku, že povedal, že nedôverujem. Ukážte mi, kde to tam je napísané? Určite tam je. No napíšte. To bolo v nejakom kontexte, tuto hneď ďalšie otázky. Vzorku vlasov. Vydržte sekundu. Ešte v tomto výsluchu. To je zapisnica z hlavného neho, čo? Lenže ak nemáte otázky, tak musíme zďať matku. Dobre, tak to je dôležitú spisu, dajte tam, že vám ukážeme. 4 roky ste stíhaní. Koľko to pred súdom. Dva. Pred dvoma mesiacmi ste obdržali pozvánku na dnes. Ja som... Čak ináč ste pekne pripravení, ale musíte klásť otázky také, dobre, ktoré už v sebe nemajú hlavnú odpoveď. Nech sa páči. Nie.
Ja som citlivý na dobré otázky, viete. A toto no, určite, však sme to už... My máme 10.30... Tu nie ste na ministerstve, pán Počiatek. Tu nie ste na ministerstve, tu ste pred spravodlivým súdom. Pán Pošpenený Počiatek, tu ste pred spravodlivým súdom. Môžete otázku, však sa nesmôžete ani na otázku. Ale však... Ale ja to mám otázok dosť. Neviete, tu sem pred spravodlivým súdom, pán predseda, tak dajte poriadkovú pokutu, nech nevyskakuje. No, rozumiete, ja pokutu dostanem stále. A toto... Dajte otázku, dajte. No, vidíte, tak... Čakám. Ale však nech ma nechá, položím otázku. A dobre, nech sa páči, všetci sme ticho, môžete položiť otázku. Ja som chcel byť neumilý, budem musieť nejakú inú otázku. Otázky. Keď nemáte otázky, no. Dobre, prečo sa odmietol testu podrobiť verejne, hej? My sme vždy hovorili, poď na test verejne, nemuselo ísť so mnou, mohli ísť so Smečkom, s kýmkoľvek, s iným svedkom, ale on vždy tajne, hej? Aj opakovane hovorí, že tajne. Dobre, čiže, prečo sa odmietol sa podrobiť verejne? Prečo ste sa nepodrobili test verejne? A čo je verejne? Ako verejne. Tak aby prídu, cvaknú mu ten vzorku vlasov. Myslím, že pán Sulík to tak. Áno. No dobre. Čiže pán Obžalaj sa pýta, prečo si sa nepodrobili test verejne. Neviem, čo si presne tým predstavuje verejne, ale ak opakujem, a už som to viackrát povedal, Rakúsko laboratórium má povahu certifikovaného znalca aj pred rakúskymi súdmi. Je to profesionálna organizácia, ktorá vykonáva test transparentným spôsobom. Čiže nemyslím si, že tu je vôbec nejaká možná pochybnosť o kvalite toho výsledku. Mm-hmm. Navyše, keď si predstavím, že by som ja niekoho z vás mal odeslať do roku, ktorá by putovala neviem akým spôsobom, neviem ani kam, tak to je určite presne to, čo vidíte vo filmu, že neprofesionálne. Však dve zložky dáme. Čiže neviem, čo si myslí pod pojmom verejne. A teraz? Pýtali, teraz? Verejne. Ja som si vybral certifikované zariadenie. V súčasnosti, napríklad aj teraz, už by bol ochotný odovzdať tie vzorky a podrobiť sa testu? Vám? Ja nemusím, nám. Lebo to už bolo na pokrejde. Áno, to už tam bolo povedané dneska. To už bolo. Aj takým nejasným spôsobom, nie? Necháme tak? Bolo to povedané. To niekto povieš? Že nemá vo vás dôveru. Tu sme sa pýtať to, čo ešte nezaznie. Nemám problém absolvovať test. Aj to už v ľubovolnom laboratóriu. Už aj na Slovensku. Áno, ak je také kvalitné, to sú podal vždy, že tu. Dobre. Ja tam aj to všetko už bolo. Dobre. Dobre. Tu sme sa pýtať, ja. Ale nie vám. Pane vám. Povedzte mi laboratórium, kam mám ísť. Ja tam pôjdem. Dobre. Dobre. No, a čo? To ide protokolovať, či necháme tak? To už bolo všetko zaistované. Ale je to zaprotokolované? Je tak ste nepoložili otázku a jedna... Dobre. OK. Máme to nahraté. Pán poškodený Počiatek, videli ste niekedy v živote kokaín? Videli ste niekedy v živote kokaín? Vo filme. Vo filme. Ako v tom filme ten kokaín vyzeral? To je bielý prášok. Bo to bielý prášok. Si vidí, nevšim. Možno si vidí. Mne sa páči. Prišli ste vy osobne niekedy do styku s kokaínom? Nie. Ste vy osobne niekedy do styku s kokaínom? Nie. A niekto vo vašej domácnosti, ktoré sa držiavate ako manželka, alebo tak? Určite nie. Ani niekto z našej domácnosti. Keď ste ho videli vo filme, alebo počuli ste vlastne, lebo ste sa určite o to zaujímali, o ten Daňo hovorí o tom kokaíne a tak, aké asi následky, jak sa prejavuje na človeku ten kokaín, viete nám popísať, aké následky, aké následky, ale my postupne zistíme, my ho vyformujeme. Viete nám uzrieť, aké následky na človeka má kokaín? Aké následky vyvoláva, hej? Tak sa prejavuje. OP batrí námieta túto otázku. Nesúvisí s predmetom konania. Samo súca dôvodka. Námietka sa povoluje. Nemusíte odpovedať. Ďalšiu otázku.
Dobre, ideme ďalej. Tu poškodený počiatok hovoril, že si dal vykonávať testy aj inde, hej, inde a opakovane. Otázka znie. No. Robil si testy na tie omamy psychotropné látky aj predtým, ako som ho ja vyzval? Robili ste si test na tieto látky aj predtým, ako som ho na to vyzval? Nie. Dobre, ďalšia otázka. Keď povedal opakovane, prečo opakovane a kedy? Alebo kde? Prečo ste robili tento test opakovane a kedy? Čiže máme ten rakúsky? Áno, máme druhý rakúsky, ktorý nás má navezujú. Ľudí pokrývali obdobie pol roka. Robil som si ešte jeden v Rakúsku, aby pokrývali obdobie 6 mesiacov. Teraz sme svedkami, ešte odbehne od témy. No, že my, ale to súvisí túto, lebo je člen vlády, je člen Smeru, pán Počiatek, ste členom Smeru stále. K veci taká, že v poslednej dobe sme zažili kopu mediálnych útokov o tom, že Fico hovorí o kokainových večierkoch. Áno, nás posledná doba nezaujímalo, my sme v marci 2013. No dobre. Viazaný som. Dobre. Myslím, že pán predseda vlády to hovoril ešte aj predtým. Áno, to pán predseda vlády, ten tu teraz nie je. A dúfam, že a príde niekedy? Otázka. Dobre, tak dopýtam sa to otázku, či nechám ešte tak. Lebo to. Či to zaujímavé? Prosím? Či to zaujímavé? No. No, to dobre, prejdeme k tomu, ale napríklad moja otázka znie, či v deň, keď zverejnené testy o drogách boli, prečo poslal SMS-ku pánu Silíkovi? Čiže otázka je, keď boli zverejnené testy? On zverejnil testy a poslal, a teraz ty ukáž svoje, a poviem čo také Silíkovi, že prečo to poslal Silíkovi? Tak to vôbec tak nebolo. Ale neviem síce, ako to súvisí s prípadom. Ale to, ja si pamätám aj komunikáciu so Silíkom, že povedu dnes spolu. Nebola iná, iný text. Prečo ste poslali SMS? Neposlali. Možno sa niečo pýtal, ja už neviem čo. Po vykonaní testu pánovi Silíkovi. Už to presne nepamätám. Možno som mu hovoril, že teda písal, že poďme spolu, také niečo ste povedali? Dobre. Aj keď čo má pán Sulík s našou vecou? On to zatiaľ ešte príde, možno, ne? Ale tej predchádzajúcej otázky iba, aby sme zaprotokolovali, že či zaznamenal tie výstupy Fica o tých drogách a tak ďalej, či zaznamenal, akože, že v poslednej dobe tam rezonovali tie drogy, strana SAS a tak ďalej. Zaznamenal ste v poslednej dobe. Tie vyjadrenia verejné do pána Fica. Verejné vyjadrenia. V poslednej dobe. Verejné vyjadrenie Fica. O čom? O tom, že rôzne strany a vysokí politici užívajú drogy, kokainy a takéto veci. O tom, že rôzne strany a vysoko postavení jednotlivci užívajú kokainy. Pán poškodený, či ste zaznamenali? Nie, pretože nečítam správy. Nie, nečítam správy. Dobre, ďalšia otázka? Dobre. Manželku sme mali. To. Videl kokain, počkajte. Áno, mám. Som pripravený, niektoré už odfiltrujem, lebo ich položili doktori, viete, aby sme sa nepýtali dvakrát, potom budete hovoriť, pýtam sa dvakrát. No, dobre. OK, Gašpara sme povedali. Ešte niečo, ktorý vás napadá? Čo?
všetko OK. Asi myslím, že by to malo byť všetko. Aj keď mám otázok veľa, len bude to dobre. Možno ma ešte zaujíma, ešte ma zaujíma dvojica ľudí, ktorí sa, alebo trojica neustále hýbú okolo pána Počiatka v tej dobe, lebo tam sa navrhovali nejaké svetlo. Áno. Tak, lebo má tam toho Viktora Stromčeka, Branislava Košika, viete? A, ako? Nemáte asi otázku. Mám otázku, len jak ju správne sformulovať. Vy ste sa nepredkávali. Tak teraz vyplýva to niečo z kontextu ešte od vás. No, viete? No, no nebol, lebo on sa objaví na scéne až neskôr, tak teraz neviem, či doktor... Ale dnes sa neobjavil, takže... No dobre, chcete sa niečo spýtať ešte? Ešte niečo? Ukončíme to? Hej. Dobre, zatiaľ je to... Mám z toho vlastne, chcete sa vy niečo spýtať? Ja sa ho nechcem nič čo vyspýtať. Máte návrh na svedačné, ktoré postalo nahradu ešte len vždy a cestovné, až chcete si niečo platiť. Tak to je všetko možné. Alebo môžete to zase napríklad. Spisu, ale tam byl výtaz, to sa nebáš, na to sa riešil aj pôvodnom konaní. Ale obžalovali dva dôkazy, boli vykonané zatiaľ na dnešnom hlavnom konaní, a to prečítanie vašej výpovede a výsluh poškodeného. Teraz sa môžete vyjadriť s dôvodom dôkazu. Tak sa vám páči. Ja? No, tak je to iné obžalovanie? Áno. Teraz budeme nazvať tie dôkazy, nie? Nie. Pán obhajca sa správne pripomenul, no, že sa máte vyjadriť ku každému vykonanému dôkazu. Ja sa pýtam, či sa chcete k vašej prečítanej výpovedi, alebo tomu, čo povedal toto pán svedok, to poškodený počia. Dva dôkazy budú začať vykonané ľudí. Dobre. Nemusíte sa, ja sa len pýtam to. Áno, že chcem doplniť ešte dokazovanie. To bude samostatná moja otázka. To je zase iné. Áno, že čítať poznámok tuto, tiež dáme, lebo to mal tie praktické poznámky, tak jak u mňa píšu, že čítať poznámok, aby sme doplnili do protokolu. Poškodený na niektoré otázky čítal odpovede zo svojich poznámok. Ja som to dám. Z tých odpovedí som sa nič nedozvedel. Musíte niečo hovoriť, ale tá možnosť vám musí byť tam, dobre. Tak vám bola dána. Dobre. Čiže zatiaľ všetko. Áno, a chválim vás, že dodržujete proces. Tak nás učili škole. OK. Teraz tam sme mali svedka rakúskeho doktora Wolfganga Bitzkera. Pýtam sa procesný strán, či žiadajú jeho osobný výsluh, alebo či súhlasia s prečítaním jeho svedectví výpovede z prípravného konania. Pán prokurátor to pôvodne, teda to navrhuje to vypočuť. Pane, tam to zrobí? Obžalobe bol daný tento návrh, avšak vzhľadom na okolnosti navrhuje zmenu, to, že už netrváme na vypočutí tohto svedka, postačuje čítanie výpovede. Čiže treba tri. Meníme svoje návrhy z obžaloby. V ostatnej časti z obžaloby. Jasne. A to, že netrváme na osobné výpovede svedka Wolfganga. My trváme na osobné účasti. Tak vás poprosím, milé procesné strany, aby ste predniesli
chceli navrieť na doplnenie odkazovať, alebo čo tu viac to zaznelo zo strany pána obžalovaného, že ešte bude mať nejaké návrhy. Ja disponujem návrhy na strane... ...286 a potom 288 je doplnenie. Potom... Hej, dobre hovorím? Pán Samson, sa teraz sa pýtate na vás návrhy na úrovni, lebo či nebudete práve všetky návrhy... No by mala také sme na takej križovátke, že či nás návrhy obžaloby nebudú všetko. Niečo sa teraz sme zmenili, nám stačí čítať a ostatné len čítať. Čiže sme potrebovali dôkazy, dôkazy sme už vypočuli a že ste ho zmenili na... Áno, ale ešte sa tam nejaké istinné dôkazy a nám... Súd teraz rieši, že či idem potrčovať alebo nie, a áno, že čo ďalej, že ešte niekoho chceme vypočuť. Čiže, tuto máme... Toto máme. Na ten 286 znalca pribrať druhého znalca, manželku poškodeného, Fica, Kaliňáka, Pálka, Bradu, Barboru, Hormann a tak ďalej. A potom ste ešte návrhli Leopolda Šifrela, Moniku Hodálovu a Tibora Gašpara. Hej, tak sa pýtam na... A potom ešte pán poškodený, pán obžalovaný dnes navrhol výsluh. Teraz znalecký posudok na pána prokurátora. Okrem týchto vecí, čo som práve vymenoval, že či máte v tomto štádiu trestného konania nejaké ďalšie návrhy na doplnenie ukazovania. Lebo vychádza z toho, že ich avizoval pán obžalovaný, ten to máme už na to. Nie, ešte nerušíme tu. My by sme radi, však to je naše vyjadrenie z 27. júla 2014. Hej. To je ten zoznam, ale radi by sme upriamili pozornosť práve na tie výsledky meraní laboratória z Viedne, pretože v spise je založená len záverečná správa. Tá, tie výsledky, výsledky merania boli prítomné na výsluchu znalca, alebo teda respektíve svedka. Toto by sme... Čiže to tam je, čiže to trváte na... Dobre. Ja som sa vám pýtal, či niečo naviac nie je. Dobre. Pán prokurátor. My teda už sme povedali, čo sa týka len čítania, to je jediná zmena, ja trváme len na čítanie tých listín dôkazov, ale iná svetko nemám žiadny. My nemáme žiadne návrhy na doplnenie doplnenia, teraz píšem za pána prokurátora. Zmenu ohľadom svedka Bickera sme uvedli. A pán obhajca hovorí, alebo použiaľovaný pred obhajcom. My trváme na našich návrhoch zo dňa 26.2014, vedených na číslo 28.288. Tak zatiaľ sme v tomto štátu, ne? Vodka. Dobre? Tak, poďme hore. Svedka zatiaľ necháme bokom, súd teraz podľa paragrafu oboznámil listinné dôkazy. 269, číta sa oboznámil spisový materiál. A to opatrenie prezidenta policajného zboru, číslo listu 1.2, tým vlastne bola určená výberová príslušnosť za výkonné trestného konania. Je to zo dňa 28.2013. Trestné oznámenie plus prílohy, číslo 103 až 19, pán poškodený teda podal trestné oznámenie pre prečin ohovárania podľa paragrafu 373. Výpis z občianskych združení 23 až 25. Takto. K týmto listinným dôkazom máte samozrejme možnosť sa vyjadriť. Keby ste k nejakému niečo mali, pán obžalovaný, smelo povedzte.
Súd zatiaľ konštatuje, že v registri občianskych združení je názov združenia Daňová reforma a spoločenský rozvoj. V spise sa nachádzajú články z internetu na čísle 34 až 42, 120, 947, 176, 184, 194, 208, 216 až 226. Väčšinou je to vlastne diskusia zverejneným údajom alebo teda článkom toho pána obžalovaného ako novinára. Môžeme to aj celé čítať, otázka je či chceme. Viete, že pán Kesanice, že svojich národných uviedli, že takéto čítanie nie je prípustné, pretože podľa paragrafu 150 trestného poriadku nie je zistené, že kto je prevádzkovateľom danej stránky a konkrétne, či to bol práve obžalovaný, to sme už namietali o svojom vierení v obžalobe. Okay. Čiže my sme, pokiaľ by to mal byť použiteľný dôkaz, tak ako to navrhoval pán prokurátor v obžalobe pod bodom číslo 4, tak tie komentáre a články, tak navrhujeme, aby pred ich prečítaním postupu podľa paragrafu 153 trestného poriadku sa zistil od prevádzkovateľa web stránky Facebook údaje o osobe, respektíve o osobách, ktoré zriadili stránky, ktoré majú prístup na túto stránku a môžu publikovať článku a komentáre. Jasne. Môžeme sa odvolávať na písanú návrhu, ale kde som to. Pokiaľ ide o oboznámené články z internetu, na čo? A tam som skopíroval to do 34, do 26. Odvolávame sa naše stanovisko podané v obžalobe, že tieto dôkazy nie je možné vykonať, respektíve je potrebné zabezpečiť zákonným spôsobom prevádzkovateľov týchto stránok. Akože, že kto ich vlastní, nie? Áno, že kto ich vlastní, aby upravený tam mám zadávať tie príspevky a komentáre. Tak to je nejaký adres. Á, toto hodne rád by som sa vyjadroval, neviem, asi sa to nečítalo, ale zapísim sa trestné oznámení. Pán prokurátor už síce bude obžalovaný tiež návrhová preškoda ako listný dôkaz, ale to nepoužíte ako dôkaz, pretože vlastne nahradza alebo obchádza svedeckú Ďalej sa tam nachádza v spise zapisnica o doplnení trestného oznámenia, číslo 40-46, kde bol vlastne vypočutý oznamovateľ. Takže on bol potom už prepočutý procesnú postavení poškodenia, takže sa tiež v odsete sú len konštatuje, že to tam je. Zapisnica o trestnom oznámení doplnenie. A plus teda ešte nejaké listiny na okazy, konkrétne jeden, tú výzvu vlastne, ale výzvu máme aj jednu celú. A kde som? Ja tam mám odnesenie o začiatku trestného stíhania, to mám vlastne bolo doručené, určite. Doručenie sa nachádzajú v spise, uznesenie obvinenia. Sťažnosť voči tomuto uznesenie na číslo 157-61. Uznesenie o presne toho, ktorý Bratislava 3, 63, 67, kde mám zamietnutá sťažnosť. Zbavenie mlčanlivosti na číslo 127. Pán poškodený vlastne udelil svoj výslovný súhlas doktorovi Mickerovi, aby mohol vypovedať o trestnom konaní.
zoznam periodické tlače Ministerstva kultúry Slovenskej republiky 148-149, ktorý vyplýva, že dvakrát ročne vydávate nejaký periodikum. Či? Áno. Dobre, super. Návrh na registráciu občianskeho združenia, ktorého návrh som už čítal pred chvíľou. Správa o analýze vlastov v súvislosti s udelovaním dotácií číslo 171-175. Nie je to znalecký posudok, tak preto sa nepýtam procesných strán, či súhlasia s čítaním. Je to máme 171. Preložené do slovenčiny, znenku z angličtiny. Je tu nejaká tabuľka, kde sú koncentrácie medzové hodnoty. Ale najmä, teda koho sa to týka, ja počiatek narobený vtedy a vtedy. Nebudeme zverejňovať osobné údaje. No a stanovisko. V literatúre je všetko výpustné, že fyziologická miera rastu vlasa na hlavu je 0,8 a 1,4 cm za mesiac. Priemerná hodnota 1,1 cm za mesiac sa často používa, keď je potrebná odhadnúť čas a dĺžku konzumácie hormónu. V tomto prípade teda preskúmanie celkovej dĺžky vlasov na hlave 3,5 cm predstavuje konzumácie druhé približne 3 mesiace pre odobratie vzorky vlasov. LC-MS/MS je najcitlivejšia a zároveň komplexno-selektívna analytická technika na odhalenie drog a ich metabolíky ľudských vlasov. Žiadna zvyšovanie vlasov nebola nájdená vo vzorke vlasov. Na základe tohto analytického zistenia nebolo zistené žiadne náznaky užívania vedených látok počas pozorovacieho obdobia. Zostatkový vzorkový materiál bude uložený do apríla 2015, pokiaľ nedostaneme rozlišný príkaz. Preto preložil to pán doktor Michal Kriško, ktorý prekladateľ z francúzštiny, angličtiny, španielčiny a slovenčiny. Ale ako hovorím, je to len správa, nie je to znalecké, takže sú to konštatuje ako znalecký posudok, ktorý samozrejme áno, máte návrh doplniť a rozšíriť. K tomu sa dostaneme časom, teda za chvíľu. Potom máme tie vyjadrenia obžalovaného s návrhmi na doplnenie dokazovania, ktoré sme práve teraz konštatovali. Tak sú tam tie osoby, toto tu mám pred sebou. 2, 4, 6, 8, 9, 9, 6, 3, 12. 12 návrhov a 13 bol dnes znalecký posud na pána prokurátora. A uznesenie Ústavného súdu na číslo 606-616 ste podali, keď vlastne bolo na vás podané, bolo vznesené obvinenie. Ústavný súd to zamietol, nakoľko neboli vyčerpané všetky opravné prostriedky uvádzané v Slovenskej republike, teda ktoré sú možno v Slovenskej republike. Myslím, že ste ho utržali v Košice 26.2.2016, ešte vám ho doručený. 27. odsek je najzaujímavejší. Ústavný súd však musí neutrálne dodať, že si váži občiansku iniciatívu, ale horlivosť jednotlivcov sa musí zmestiť do procesných foriem, aby oni sami nezmarili úsilia bez ochrany slobody. Triezvosť do úsilia má príjme spolupráca s advokátom. Tak ho napísal. To by chcel Lipšica. No, však dobre, to je jedno advokáta. Ale už sme sa raz podpísali, nie? Hej, pane. Dobre. Je iba, že také pekné výhody. Vystihujúce vašu osobu. Dobre. A pozor, lebo to už kladiete nejaký hodnotiaci úsudok trošku možno do toho, aby ste neboli zaujatí potom. Chcem sa spýtať, nebojte sa nezpýtať. Chcem sa spýtať, či k týmto oboznámeniu listinným dôkazom máte nejaké pripomienky. Okrem tých, ano. Čo tu už povedal váš pán obhajca, tak to už ale... Predovšetkým treba preukázať, že počiatok aktívne bránil tomu, aby tým testom boli priložené aj hodnoty metabolí, presne ako ste čítali, metabolity. Lebo my keď chemicky znížime hodnotu drogy, ona z vlasov zmizne na povolenú úroveň, ale iné metabolity dokážu, že tam tá droga bola, ktoré sa neznížili, hej? Lebo oni podľa toho robia porovnávacie testy. Hej? A tam chýba metabolity, nie? Však ty si bol na výsluku. Dobre, že pokiaľ ide o správu, čo to bolo? O analýze vlasov. No, vlastne chcem uviesť, že
Poškodenie sa aktívno gradil, tak? Tak, nechceli predložiť, oni... Ja poškodenie nechcel predložiť. Tak, ja som nebol pripustený na výšu jeho. Viem, viem, čítal som. Policajtka priznala väčšie právo môjmu advokátovi, ak niečo mi bolo čudné. Dobre. Tam by sa... Pán Obhajca, tá pán Obhajca povedal, že... No, na tom výsku. Áno, že keď tam boli rozhovory, lebo my si to študovali hĺbkovo po nociach, vždy, keď sa znižuje aj umelo, lebo zamestnávateľom dávali, zamestnancom dávali robiť drogové testy a tí si znižovali chemicky tie, upravovali, hej. Preto aj tu počiatkom testom, 2 týždne starí vlasy, ja neviem, čo tam 2 týždne robili, kde sa luhovali, hej. Tam bol 2 týždne aj rozkok nejaký. Ale tam, keď sa aj zniží, hej, že sa vylúhuje, dajme tomu, to nehovorím teraz, že tu mohol by toto prípade, ale teóriu hovorím, no. Čo som čítal z tých odborných štúdií, vylúhujú kokain z vlasov, zniží sa na úroveň povolenú, že sú zbytkové hodnoty, ale metabolity, ktoré sa uchovajú v vlasoch, keď tam je práve kokain, oni tam zostávajú ďalej. Hej, a podľa tých hodnot sa dá zistiť, hej, keď to boli vôbec jeho vlasy, keď pripustíme, že to boli jeho vlasy, lebo to laboratórium funguje tak, že tam prídete, hoci koho tam pošlete, strihnuto, lebo to není žiadne expertné laboratórium, jak tu sme sa počuli, hej, my už máme tiež nejaké veci, len to príde potom, počas procesu, možno ešte, alebo inokedy, že tam hoci kto vám donesie tie vzorky vlasov, hej, a urobia ten test, tam môžete posielať v obálkach, hej, a vám to, alebo cez nejakého lekára, hej. A vieš, že ani nie je zrejme, že ani nie je zrejme, boli skúmané vlasy poškodené. A nemáme hodnoty tých metabolitov? Nemáme hodnoty metabolitov. Áno, áno, nameráme. Ktoré mohli byť aj chemicky zvýšené. Áno, nie. Áno, možno aj tak. Zároveň je tam aj obdobie 2 týždňov, počas ktorých nie je zrejme, čo sa dialo s odobratými vzorkami. Tie metabolity, keď do vody dáte chlor a tá voda sa stane niekedy ešte viac nakazlivá, lebo tie bunky, tie baktérie sa bránia a vyľuhujú všelijaké protilátky. Ja, že písal, ja, že všetko sa to dá, teda no. Všetko som si našli. No. Ďalej. Dobre, všetko, či ešte, ďalej, ešte máme ešte jedno? Môžem sa tam chcúť sa ešte tie komisie na dôkazu ako vyjadriť. No jasne, však teraz chcú práve vytávať. No, ešte. Tak to, že či pán žalovaný zrejme nemá zatiaľ nič? Asi nie. Tak pán zatiaľ. Dobre. Z tejto správy vôbec nie je zrejme, či tá inštitúcia, ktorá ho vykonáva, má vôbec oprávnenie niečo také vykonávať, či je zapísaná, teda ako som zoznamen znalcov. Čiže evidentne, keď chýba takéto dôkazy, mohli to byť tie dôkazy národy ako prokurátory alebo žalovy, ktorý príjmaj, vyniesie dôkazné bremeno a zodpovednosť za výsledok. Ďalej, tento test my považujeme za komplexný, pretože ako opätovne uvádzame, že sporná výzva, ktorá je premetrovskú klevetiu žaloby, pojednávala o omamných a psychotropných látok. Len pán poškodený počiatek z celého kontextu, neviem z akého kontextu, ktorý nám to tu nepovedal, dovodil, že to je kokain. Čiže to nie je komplexný drogový test, ale k tomuto, keďže ja nie som znalec, by sa asi najlepšie vyjadril z názvu vlastní toxikológie. Takže opäť to nie je, namietame, že to nie je. A tretia poznámka je taká, že ten test bude po 3 mesiacoch. Nemal dosť vlastne? To ja neviem posúdiť, ja si myslím, že na to, aby sa to príjmanie, aspoň podľa mojich tých laických predpokladov, nie som odborník, ale na to, aby bol komplexný text, tak treba aj podberil určitú dia ostatných biologických ako materiál, už mám z toho, ale tomu fakt, ako ja by som znal, som nieraz zasahoval do ich remesla. Dobre, takže okay. Ďakujem. A dajme závažným rozporom je, že v spise absentuje potvrdenie, že táto znalecká inštitúcia je zapísaná z úplnou znalcov v Rakúskej republike. Rovnako text správy nepovažujeme za kompletný. Orientuje sa len na kokain.
výsledky testu hovoria do posledných 3 mesiacov. Podľa môjho názoru, pričom nechcem zasahovať do kompetencií príslušných znalcov, by bolo treba odobrať aj ostatný biologický materiál. Tam budeme poprosiť ešte doplniť, pokiaľ by aj prokurátor alebo žaloba predložila zápis zo seznamu znalcov, bolo by treba zistiť, v akom odbore sú vlastne, či vôbec boli oprávnení pracovať takýto znalecký posudok. A pokiaľ by boli oprávnení, myslíme si, že to nie je použiteľný znalecký posudok, pretože podľa presného poriadku môže byť len naši znalci. Znalci v tom prípade, pokiaľ nie sú zapísané v úrove. Pri výsluchu tohto znalca by bolo potrebné predložiť jeho oprávnenie. A táto správa aj tak nedosahuje parametre znaleckého posudku podľa slovenského trestného práva. OK. Sú ešte nejaké ďalšie návrhy na doplnenie? Vy už nie, to som sa pýtal, vy zatiaľ nie. OK. Vykonať výsluh poškodeného prostredníctvom poligrafu v autáre doktora Lži. Vykonať výsluh Ivany Počiatkovej, Judera Roberta Fica, Judera Roberta Kaliňáka, Inéka Františka Pálka, Ivana Bradu, Barbory Hoerman, Hoer, Han. Oboznámenie sa s výsledkami meraní laboratória FTC Viedeň. Výsluh svedka Leopolda Štifela, Moniky Hodalovej, Tibora Gašpara. Vypracovanie znaleckého posudku na jutro sa prokuratúra prvá 3 a výsluh doktora Wolfganga Winskera. Nakoľko tieto dôkazy sa týkajú okolnosti nepodstatných pre rozhodnutie. Bližšie odvolenie sa bude, v tomto rozhodnutie sa bude nachádzať sa znamená písomnom vyhotovení rozsudku. Súd si myslí a je presvedčený, že tieto dôkazy idú mimo merita prejednávanej veci. Ale to sa dozviete časom prečo. Samozrejme v zákonnej lehote.
je to moje právo, takto sme rozhodli. Nakoľko žiadne ďalšie návrhy na doplnenie dokazovania neboli, súd vyhlasil, že dokazovanie podľa paragrafu 274 zaskončené a udelil slovo na záverečné reči. U obžalovaného aj na právo posledného slova, pán prokurátor, nech sa vám páči. Vážený súd. Tak to sa spýtam, áno. Viete to aj založiť do spisu, alebo to budeme prepisovať? Založím následne niečo, bolo menené. Následne a menené, to nechcem ani počuť. Tak, budeme to prepisovať. Je, ale tak ako to je, to hneď môžete založiť, hej? V podstate áno, môžem to tam nechať. Dobre. Opäť vám tri preniesol záverečnú reč, ktorú zaklada do spisu. Nech sa vážený súd, z vykonaného dokazovania poukazujem najmä na skutočnosti uvedené poškodeným pri výsluchu. Predložené správy poškodeným, správa o analýze vlasov v súvislosti s užívaním drog zo dňa 11.4.2013 a súvisiacím výsluchom doktora Dickera. Čo sa týka rozobratia znakov skutku, je v podstate prečinou ohovárania podľa paragrafu 373 trestného zákona. Mám za to, že samotným poškodením bolo dostatočne preukázané, že údaj o užívaní opakovaných psychotropných látok jeho osobou je nepravdivý, pričom urobil všetko preto, aby nepravdivosť tohto údaju preukázal. To samotné vypovedie doktora Dickera je nesporné, že inštitút, ktorý pracuje, špecializovaný pracovisko na vykonávanie takéhoto druhu trestov, preto aj samotné námietky obžalovaného, že prečo si testy nedal spraviť na Slovensku, sú nedôvodné. Pričom v tomto prípade aj z ohľadom na osobu a iné vyjadrenia obžalovaného je zrejme, že by namietal vykonávané tresty v akýkoľvek krajine, v prípade, ak by výsledky neboli podľa jeho predstavu, čo je v uvedenom prípade pozitívne. Preto aj samotné rozhodnutie poškodeného vykonávať testy v inej krajine bolo mimo odporúčanie jeho známeho doktora Okruhlicu, ako aj povedal, aj zrejme ovplyvnené tou skutočnosťou, že by obžalovaný následne namietal isté ovplyvnenie výsledkov testov vykonaných v Slovenskej republike, teda v domácich podmienkach poškodeného. Taktiež tomuto uvádzam, že obžalovaný by som zverejnil dňa 14.3.2013, pričom už dňa 11.4. boli výsledky testov spracované, hlasy boli poškodením predložené už dňa 25.3.2013, pričom tento predložil kompletné hlasy na skúmanie, čo je zrejme aj zo správy, aj z jeho vyjadrenia, a nielen ich časť, či možno aj tak vylúčiť akúkoľvek pochybnosť o tom, že by sa prípadne poškodený mohol bať, že by výsledky testu boli pozitívne. Prípadne pochybnosti súdu, že obžalovaný len vyzval poškodeného podrobiť sa výzve a uvedené možno chápať ako isté oznámenie, tak ako je uvedené v skutkovej podstate tohto trestného činu, uvádzam, že obžalovaný obsah výzvy uviedol, citujem, naše informácie, že užívateľné a psychotropné látky sú zatiaľ overené z troch zdrojov. Možno pri racionálnom zvážení vyhodnotiť, že obžalovaný síce adresoval ministrovi výzvu, avšak iný potom v texte v podstate vyjadril presvedčenie o tom, že poškodený je užívateľ omamných a psychotropných látok, čo možno chápe pre bežného čitateľa ako hotovú informáciu o užívaní drog poškodení. Sotva možno v tomto prípade uveriť vyjadreniu a obhajobe obžalovaného, respektíve právnych zástupcov, že sa to mohlo týkať aj legálnych omamných a psychotropných látok, vzhľadom na to, že pokiaľ tu obžalovaný v podstate argumentuje nejakým verejným záujom, tak sa to možno uveriť tomu, že by verejnú zaujímalo, či poškodený užíva alkohol. A uvedené totiž úzko súvisia aj s úmyslom obžalovaného oznámiť nepravdivý údaj, ktoré v súvislosti je potrebné na prihľadu na osobu obžalovaného ako pravidelného prispievateľa, respektíve autora článkov z politického prostredia, ktorý si musí byť vedomý, že takáto informácia, mimo toho, že zbudí verejný ohlas, je aj spôsobila označiť znižiť vážnosť osoby spoločnosti. V uvedenom prípade môžem mať za preukázané minimálne nepriamy úmysel, nakoľko si obžalovaný musel byť vedomý, že v prípade, ak vyzval poškodeného na podrobenie sa testu, že výsledok môže byť aj negatívny. Obžalovaný svoje zdroje z odôvodnením, že je novinár, orgánom činným trestnom konaní, ako ani súdu poskytnúť nechcel. Uvádzam však v rovine úvah, že prečo by žiadal obžalovaný o verejné podrobenie sa testom poškodeným a výzvu zverejnil a posielal iným subjektom odlišným od poškodeného, keď si bol taký istý svojimi zdrojmi. Taktiež argumentácia o verejnom prísľube, tak ako si to
vyložil obžalovaný, nemožno v podstate aj vzhľadom na isté vedomosti novinárov chápať, že by to brali ako verejný prísľub podľa ustanovení toho času občianskeho zákona. Čo sa týka naplnenia subjektívnej stránky, ako som spomínal, nepríjemného úmyslu, dávam do pozornosti aj judikát Najvyššieho súdu ČR z 22.2.2012, 7 TDO 1430 z roku 2011, kde v podstate Najvyšší súd k naplneniu nepríjemného úmyslu uviedol, v podstate poviem to po slovensky, naplnenie subjektívnej stránky je dostačujúce na eventuálny úmysel, o ktorého existencii svedčí hlavne to, že páchateľ si neuveril pravdivosť údajov, ktoré získal, pokiaľ ich aj vôbec získal, a ktoré pripúšťali množstvo, teda možnosť viacerých alternatívnych záverov, vrátane aj tých, ktoré sú spôsobila značnou mierou ohroziť vážnosť poškodené osoby u občanov, a aj napriek tomu sa rozhodol ich ďalej v podstate posunúť a zverejniť. Text vytvorený obžalovaným nemožno považovať aj v súvislosti s tým, čo som uviedol, že sa pasuje za novinára, respektive možno aj novinárom, tak nie je náhodný, nemožno chápať ako samostatnú výzvu, nakoľko celý obsah textu má vytvoriť dojem, že poškodenie je užívateľom drog. Zároveň uvádzam, že zverejnená informácia o tom, že poškodenie je užívateľom drog, je sama o sebe spôsobila vážnu mieru ohroziť vážnu osoby spoločnosti v pracovnom živote pred blízkymi osobami, čím tak nemôžem mať pochybnosti o naplnení skutkovej podstate tejto časti. A tomto konštatovanie je nič najmenej skutočné, že poškodenie bol verejný činiteľom. Práve naopak, ako verejne vystupujúci subjekt podporovaný voličmi, o to viac môže pociť negatívne následky takéto nepravdivej informácie. Čo sa týka naplnenia znaku verejnosti, považujem za jasné naplnenie jednak zverejnením výzvy a verejne dostupom portály, ako aj zaslaním mailu viacerým osobám. V závere uvádzam, že verejný činiteľ je síce povinný strpieť istú mieru kritiky a zásahu do jeho osobného života, avšak podstatná je otázka, do akej miery. Má právo brániť sa s javným klamstvom, tak ako to urobil v tomto prípade, jednak trestnom konaní a občiansko-právnom, pričom je potrebné uvedieť, že trestný čin ohovárania je tzv. Ohrozovací trestný čin. To znamená, že stačí samotné ohrozenie chráneného záujmu bez spôsobenia konkrétneho následku, ktorý tak nie je potrebné preukazovať. Podstatným je však, že úmysel, teda aj konanie obvineného, smerovalo minimálne nepriamo spôsobenie vážnej újmy na práva poškodeného, respektíve možnosti spôsobenia takejto újmy. Vzhľadom na uvedené, tak súdu navrhujem, aby obžalovaného uznal vinným skutkovo právne zmyslo obžaloby a uložil mu trest na dolnej hranici zákonom ustanovenej trestnej sadzby v rozmedzi rok až rok a pol s podmienčím odkladom výkonu trestu na primeranú skúšobnú dobu a poškodenie neuplatnil na rok. Pán Spolomocnenec, taktiež máte právo záverečné reči, ktoré môžete, nemusíte využiť. Ďakujem pekne, je už vám zvládom na to, že my sme činili v civilných sporoch, tak toto nie je pre nás otázka. Ok, ďakujem. Pán Obrajca, nech sa vám páči. Ďakujem. Vážený súd, doposiaľ informálneho dokazovania je nepochybné, že skutok, ktorý je predmetom skutku, je, že tie obžaloby sa stal, ale podľa nášho názoru nie je trestným činom. Celá obžaloba je postavená na hypotézach prokurátora, keď sa odvoláva na dojmy a odvoláva sa na vnímanie danej výzvy priemerným čitateľom. To sú veci, ktoré sú rozhodujúce nie pre trestnoprávny postih, ale sú rozhodujúce pre žalobu o ochranu osobnosti. Čo je rozhodujúce pre trestnoprávny postih, je preukázanie nepravdivého údaja a nie jeho vnímanie čitateľskou verejnosťou, ako mohol byť daná výzva interpretovaná. Žiadna skutková okolnosť a žiadny fakt, ktorý fakt nehodnotiaci úsudok, ktorý sa môže preukazovať z hľadiska pravdivosti, nebol v konaní preukázaný tak, že by bolo možné ustaliť, že bol nepravdivý. Pokiaľ si analyzujeme predmetnú výzvu,
tejto výzvy je zrejme to, že jej písateľ tam uviedol, že naše užívanie, vlastne naša vedomosť o užívaní homamina psychotropných látok je potvrdená z troch zdrojov a nie, že poškodený počiatok užíva homamina psychotropné látky. V rámci návrhu na dokazovanie sme navrhli predvolať reportéra verejnoprávnej televízie, novinára, nie pseudonovinára, ako vás za tam poškodený, ktorý taktiež disponoval takýmto novinárským zdrojom. Poukazujem na judikatúru SLP, keďže obžalovaný má štátu novinára, nie je povinný ani v konaní uvádzať svoje ďalšie novinárske zdroje, a pokiaľ by to súd nutil, tak je to závažný zásah do výkonu práv novinárskej tlače. Preto pokiaľ pripustíme trestnoprávny postih za to, že novinár výzve politika vrcholného predstaviteľa, či užíva omamné a psychotropné látky a uvedie aj odôvodnenie, prečo sa ho na to pýta a v takomto kontexte je potrebné vnímať, že disponuje troma novinárskymi zdrojmi, tak to nemôžno interpretovať v tom zmysle, ako sa to snaží naznačovať obžaloba, že užíva omamné a psychotropné látky. On ten údaj uviedol len ako odôvodnenie, prečo sa o to pýta. Pretože nemôže sa novinár len tak pýtať každého politika, že či užíva omamné a psychotropné látky. On len legitimizoval svoju otázku. A tú skutočnosť, že disponoval troma zdrojmi, tak v konaní na hlavnom pojednávaní nebola preukázaná. Rovnako nebolo v konaní preukázané ani to, že by poškodený počiatok v skutku neužíval omamné psychotropné látky. Pretože aj podľa judikatúry SLP pri trestnoprávnom postihu za trestný čin pohovárania za nepravdivý fakt musí mať obžalovaný vždy procesnú možnosť, čo sme aj navrhovali, preukazovať pravdivosť svojho výroku, za ktorý je stíhaný. To nám súd v tomto prípade neumožnil. Pokiaľ by sme ale vychádzali z tej konštrukcie, o ktorej tu uvažoval pán prokurátor, rovnako chceme namietnúť to, že pán prokurátor sa odvoláva na výpoveď pána Vikera, pardon, doktora Vikera, ktorého však výpoveď nebola prečítaná na hlavnom pojednávaní. Preto tieto úvahy pána Vikera nemôžu byť použité pri rozhodovatí o vine, alebo keď sa tam má podklad, má podklad do súdku. My sme presvedčení, že pokiaľ súd prizná trestnoprávnu relevanciu takéto žalobe a uzná vinu, tak v takomto prípade závažným spôsobom zasahujeme do výkonu slobody tlače, pretože novinári budú mať pod ťarchou trestnoprávneho stíhania, nie občianskoprávnej zodpovednosti, debatovať o veciach verejného záujmu, ku ktorým nepochybne patrí aj užívanie drog členom vlády Slovenskej republiky. A ja súhlasím s predsedom vlády, že politik, ktorý užíva kokain, nemá čo politika robiť. Na základe týchto skutočností preto navrhujeme, aby súd vydal oslobodzujúci rozsudok podľa paragrafu 285 písmeno D trestného poriadku, ktorým osobí obžalovaného od obžaloby prokurátora okresnej prokuratúry Bratislava 3 z dôvodu, že žalovaný skutok nie je trestný. Ďakujem.
Tak pánu Bersonu Pilátovi. Je nepochybné, že skutok uvedenie vo obžalobe sa stal, avšak je zrejme, že nie je trestným činom. Obžaloba je postavená iba na dohovor prokurátora. Ohľadom toho, ako sú otázky môjho klienta vnímané čitateľskou verejnosťou. Toto však nie je právny základ pre trestné konanie, ale na žalobu o ochrane osobnosti. Žiaden fakt do skutkovej vety sa na hlavnom povedávaní neustálil v tom zmysle, že by bol nepravdivý, čo je nevyhnutná podmienka založenia právnej zodpovednosti môjho klienta. Pokiaľ ide o text výzvy a to, že naša vedomosť je potvrdená z troch zdrojov, tejto sa neuvádza, že by poškodený užíval drogy, ako je to zrejme jednoducho analýzovanie tejto otázky. V tejto súvislosti sme navrhovali aj výsluh Svetka Pravdu, redaktora RTVS, ktorý tiež disponuje týmito poznatkami. Poukazujeme na závažnú skutočnosť, že obžalovaný má štátu novinára, preto je nevyhnutné prihľadať na judikatúru SLDP. V tomto prípade novinár vyzval politika na zodpovedanie otázky. Toto nie je možné interpretovať tak, že ho obvinil, že užíval Manela. Pokiaľ ide o uvedenie troch zdrojov, toto bolo uvedené iba ako dôvod, prečo sa na to novinár vôbec pýta. V konaní nebolo preukázané, že by poškodený neužíval omamelátky. Podľa SRP obžalovaný musí mať vždy procesnú možnosť preukazovať pravdivosť výroku, za ktorý je stíhaný. Toto však súd konaní neumožnil. Nie je možné použiť úvahy svedka Bickera, nakoľko súd nevykonal tento pokaz ani výsluchom, ani prečítaním
jeho výpovedi. Záverom uvádzam, že ak by súd priznal relevantnú váhu obžalobe a uznal by vinu, tak závažným spôsobom zasahuje do slobody tlače. Novinári budú mať v budúcnosti strach z položenia otázok ohľadom brania omamných látok politikom alebo aj iným osobom. Z týchto dôvodov navrhujeme obžalovaného oslobodiť podľa paragrafu 285 písmeno B. Písmeno B trestného poriadku. Pán druhý obhajca, chcete aj môžeme za odbor? Stačíte, kde by sa povedeme? Dobre. Pán Dariš bez vyjadrenia. Áno, obžalovaný, taktiež máte právo záverečnej reči, môžete uvedzť, čo sa môžete prižiavať záverečnej reči svojho pána obhajcu. Tak samozrejme využijem právo záverečnej reči. Nejak bolo v jednom filme, že rozprával neviem koľko pol roka záverečnú reč a že to museli odkladať a budem stručný, pretože som nebol pripravený na to, že dneska budú záverečné reči. Ale dobre, prekvapili ste ma, možno pozitívne budeme na konci, lebo práve dnešným konaním sa ukáže, že či tu zvyťaží juristúcia alebo spravodlivosť. Juristúcia v tomto ponímaní, že od samého začiatku je tento prípad, možno v dokumentácii v budúcnosti sa bude pýtať o jednom z najväčších základov a zárodkov juristúcie na Slovensku. To znamená, že osoby s právnym vzdelaním, ktoré ľudia dúfajú, že prinesú spravodlivosť, sa podliehajú a podieľajú na politike. Hej? Že podliehajú tlakom politikov. A to bolo. Už v kancelárii sa to udialo pána Gašpara, keď prijal ministra cez svojho kamaráta Kaliňáka a kde to celé sa zrodilo, celá táto kauza, ktorá tu v živote nemala sa do tohto štádia dostať. A preto som na začiatku predniesol aj to, že treba preveriť duševný stav prokurátora Juhasa a dneska ľutujem a teraz ľutujem, že ani tohoto pána Deleja sme nedali preveriť ako na duševný stav, pretože som dúfal, že na začiatku príde a povie, ja som si to naštudoval, lebo je mladý, vidím vzdelaný, hej, a beriem obžalobu späť. Tak to dneska malo prebiehať, hej, a povedal, toto nie je juristút, hej, ale dneska už aj on sa zaradil do kategórie, aj tým aktívnou obranou tu pána Počiatka, do kategórie juristúta, to nechcem uražať, hej. Pán obžalovaný. No, dobre, ale ja iba spontánne hovorím, viete, ako pocituje. No, a tu je dnes ten zásadný bod, a to úzko súvisí aj so slobodou tlače, slova a vyjadrovania, ktoré ja dodržiavam, pretože za 4 roky, alebo za 5 rokov, od 2011 roku, odkedy som začal sa venovať tejto oblasti, ktorú som dúfal, že v živote nebudem robiť, lebo ja som mal kopu iných vecí, až tak som začal zisťovať, že aká nesloboda tu prichádza. Tak jak som sa začal k tomuto venovať, tak sme založili tú tlačovú agentúru GIEM. Pretože mnoho vecí, na ktorých som aj poukazoval, keď som ešte nebol v postavení novinára, sa za peniaze ututlávalo, skrývalo a nikdy sa nedostalo na verejnosť. A práve GIEM sme to chceli napraviť. Za 4 roky alebo za 5 rokov, odkedy som bol stíhaný za pána Počiatka, som žiadného iného politika nevyzval, aby postúpil drogový test, lebo tam som to nemal overené. Hej. Za x rokov toto robíme. Nie je jediné konanie, ktoré by skončilo právoplatne žalobou proti mne, či v trestnom alebo civilnom konaní, že by som sa mal niečo splniť, alebo tak, žiadna takáto vec nie je pravoplatná. Preto neviem, prečo ma tu Počiatek nazýva pseudonovinárom a znižuje moju dobrú povesť pred verejnosťou on, možno ja dám na ňo teraz trestné oznámenie, hej. Pretože som sa ničo nedopustil. Iní novinári tu píšu nepravdy, platia pokuty, dostávajú sa na súd, odškodné platia. Ja nemám nič také zatiaľ, ktoré bolo pravoplatne skončené, hej. Preto neviem, prečo sa tu nemôžem pred týmto súdom aktívne brániť tým, že by prišiel jednoducho pán doktor Fico, hej, predseda vlády a povie, v živote som nevidel Počiatka brať kokain, hej, prečo nepríde jeho najbližší kamarát a partner pán Kaliňák sem, hej, alebo spolupracovníci, manželka a povedia a súd spravodlivo prebehne a to, hej.
Zatiaľ vždy dúfajme spravodlivosť tohto súdu. Hej. A uvidíme, že či dneska skutočne sa naplňa tie slova a bude zvinutý prst na všetkých ostatných, ktorí vyrobili to isté, čo ja, alebo aj robia to isté, čo ja, že pozor, tu jednoduchým odsúdením zo dňa na deň skončíte ako s podmienkou, s pokutou alebo čím, len za to, že sa verejného funkcionára opýtate na otázku verejného záujmu, lebo oni ho volili, on dostal 138,000 hlasov, alebo koľko, keď sa dostal do parlamentu v 2006 roku, 538 hlasov dostal, hej. A teraz sa kladiem otázku, prečo sa mu znižil počet hlasov vo voľbách do 100,000 počiatkov, či to bol môj konaním, to je tá škoda, alebo tým, jak sa správa pred verejnosťou, lebo ja mám minimálny dopad, však o mne skoro nikdy nepíšu, hej. Tak jak som ja ho mohol poškodiť pred verejnosťou, hej. Keď všade je zákaz, rozumiete, hej, na nás, hej. Odkedy je tu aj táto vláda, vláda Smeru, hej, ktorá tu aj cez takýchto ministrov vytvára obraz spoločnosti. A ľudia sami sa začali zaujímať, oni tie otázky o tom, koľko iní boli predtým. Ja som sa ho výlučne opýtal, či pôjde na drogový test. V celom spise nie je jediný dôkaz, jediný moja vyjadrenie, kde to pokladám ak za tvrdenie, že berie drogy, hej, tu presne ako povedal advokát. Žiadneho iného politika som sa neoslovil, preto som opýtal, že či iných politikov som oslovoval, hej. To by som bol fakt chorý, keby som za každým chodil, berieš drogy, berieš. My dodržiavame absolútne novinársku etiku a zásady, akým sa má novinár správať. Vždy pošlem návrh na vyjadrenie, aj na najvyšší súd, keď tam robíme nejaké videá, alebo publikujeme, ale nikto sa nevyjadruje, hej. Ale možnosť dávam priestor na vyjadrenie každému, aj doktorke Švecovej. Aj Bajankovej, ale nevyužívajú, viete. A oni na mňa trestné oznámenie nedali, lebo by neúspeli, lebo priestor dostali. A tak dostal aj pán Počiatek priestor na vyjadrenie, ale nevyužil, hej. A ani neposkytol súčinnosť, nezavolal, hej. Kto si daňo, hej. O jakom vedel vtedy, že som pseudonym, že vtedy sme začínali, viete. Vtedy. No, čiže to by som ja chcel povedať, že dneska sa ukáže, keď už teda ideme rozhodnúť, lebo vidím, že ideme, že ti tu zvíťazí to, čo sa tu zrodilo pred niekoľkými rokmi, aby ste toho tiež súčasťou, pán Baduči, juristúcie, pretože vy tých juristov toho možno vytvárate, neviem, či túto pána, ale iných konaniach určite. Dobre, to iba hovorím ako k veci, hej. Sa musíte vrácať na súd. Áno, dobre, tak to budem. Tak. Tri konania trestného, budem perfektný, lebo zatiaľ chodím na to. A že či je nárok na to, verejne klas otázky voleným zástupcom ľudu, hej, a pritom overené z toho zdrojov, ako povedal tu to môj právny zástupca, hej, to znamená nie, že idem za každým, a vy ste tamto, a vy ste kradli, a vy, nie, my si to máme overené z viacerých zdrojov a potom sa pýtame, hej, takže to je tá zásadná vec, hej, no, a ešte čo, ešte posledná vec, tak to je asi už potom všetko, takže počkáme si váš verdikt a uvidíme. A potom ešte posledná veta. Ešte budete mať aj právo posledného slova. Áno. No, máme tak. Tlačítko ešte nebude. Dobre, ja sa OK. A ja vám potom dám ešte jedno. Dnešným konaním sa odkáže, či na Slovensku zvýťazí spravodlivosť, teda na Slovensku je veľké slovo. No, či zvýťazí spravodlivosť, teda tak. Či zvýťazí v tomto konaní spravodlivosť, alebo sa podlieha politikom. Tá juristúcii. Toto podliehanie začalo už v kancelárii pána Gašpara, ktorého som chcel tiež predvolať. Spoločnosť Jim Gerdinan som založil nakoľko sloboda tlače a vyjadrovania je zlá. Preto sa venujem tejto oblasti, aj keď som sa nikdy nechcel. Aj keď som sa nikdy nechcel tomuto venovať. Ja som nevyzval žiadneho iného politika na vyjadrenie ohľadom užívania omamných látok. Nakoľko som nikdy nemal žiadne podklady voči inej osobe. A to za celé obdobie,
odkedy sa venujem médiám. Preto som sa aj tu chcel brániť aktívne tým, že by prišiel napríklad Fico, Kaliňák a manželka poškodeného. A uviedli by, či berie alebo neberie omamné látky. Pokiaľ ide o osobu poškodeného, ja svojou prácou mám minimálny dopad na obyvateľstvo sebe. Tak verím, že sa mi nekladie za vinu jeho pád politiky. V spise sa nenachádza žiadne moje tvrdenie, že by poškodený bral drogy. Bola to otázka s dodržaním všetkej etiky a právnych noriem novinára. Poškodený dostal riadny priestor na vyjadrenie. V tomto súdnom konaní sa ukáže, či zostane priestor na verejné kladenie overených otázok politikom. Dobre, pán obžalovaný, ešte ako som už uvedol, máte právo posledného slova, ktoré môžete, nemusíte využiť. Máte ešte jednu vetičku na srdci. Zložitú, alebo koľko slov máme? Čo máme? Či budem počítať čiarky a bodky. Dobre. No. Už niekde záverečné, ale posledné slovo, tak? Tak. Dobre. Rozmýšľam, že či ísť na to ako využiť to doktora, alebo necháme tak. Je to možno, že to nevyužiť. By to všetko dali niečo dodávať. Je zbytočné bolo povedané. Všetko bolo povedané. Neviem, ako je v latinčine. Všetko bolo povedané. Dobre. Súd teraz vyhlasuje prestávku za očom porady. Budete zavolaní na vyhlasenie rozsudku. Ja som hovoril, že to dneska bude odsudenie. Prečo bude odsudenie? Zoberieme. Pádane, zoberte si všetky vaše prístroje, aby nedaj Bože, ste tu nenahrávite tajnú poradu. Bereme. Vy máte viac dodatovateľ atentátnik z islamského štátu. No. Ide. No, zoberte si to, nech sa už môžem konečne poradiť sám zase. Čekajte len. Všetko nahážem do prvého a ujdem. Hop. Idem. Čo sa doktor má ísť za podposlať doktoru? Ne, to bolo dohodnuté, takto presne. Jasné. Preto je prišiel počiatek, kde až by neprišiel, lebo vedia, že ide na odsudenie, to vieš. Jasné. Kľud. Došiel si pre víťazstvo. Mesie, víťazíme, aj keď vítame, keď prehráme. Hlavne. Ja myslím, že víťazne. Hlavne. My nebereme žiadnych zajacov. Už záverečné reči boli, vieš, ako predpoklad bol, že končí to na 10%, vieš, ako. No nič, za chvíľku bude party vonku. Vítejkno, prízor. Ešte brať ma nemôžu, rozumieš? No. Takže tak, doktor. Záverečné reči prednesené. Počiatok je tu ešte? Či ešte preč? Môžem. Toto mi tu postrašte, toto niekto nekopne.
Niekto to niektoré kopne? Nie som tu, hej? Že by sa dal aj on tak kúpiť. Jasné. Áno. Pán Baduči, idem vám pogratulovať. Ďalší prípad máte za sebou. Skončí to odsúdenie, podľa mňa, podmienečným na rok až dva. Nie? A tie milióny, čo sme tam boli u tej Ďurišovej, ona už bola aj vyšetrovaná, už vás vypočúvala NAKA? Lebo ja som preto hovoril, že vytvárate juristotu, lebo že ich korumpujete, som počul. Lebo práve korupciou, cez vás, s advokátom, čo pribudlo vo vašej stajni nové? Jaké autíčko máte nové? Pozrite Vaského? Pozoberte ho na auto. Jedna okružná jazda. Mňa odsudia a jeho jednu okružnú jazdu. Jednu okružnú jazdu mu spravte. Viete, ak potom tu žijí? Minule som nechcel využiť. Pán Baduči, pán Čižnárik. A čo je na tom pravdy, že teraz ste milióny tej budovy skali nejakom ste zamenili? A firma v likvidácii, čo? A vy ste potom skrachovaní pseudopodnikateľ, lebo ste skrachovali, do likvidácie ste išli, ale ste milióny zarobili. Čiže vy ste zbohatý podnikateľ. To je ten, čo teraz milióny skali nejakom poťahal. 5 minút, 10 minút. A čo, novinári boli nepríjemní? Nedali ste žalobu na nich, alebo trestné oznámenie? Pán Čižnárik, dajte nám vyjadrenie, aby ste nedali na trestné oznámenie, že jak to bolo s tou budovou skali nejakom? Čo? Zamenil budovu? 3 milióny eur. Jasné, všetci traja. A po počiatek nepríde? Nie, počiatek, to je právny. Chceme prejsť polovite. Počiatka, no. Úspešný. Úspešný. Milióny, 4 či 5 aut garáži. Keď tu je dneska Ferrari, ja by som rád sa troška pozrel s vami na Ferrari. Jedna okružná jazda, ale všetko máte odpustené. Je tam boli 4 milióny? De. 4 milióny? Áno, no, tu je pán. Môžete natočiť rozhovor. Ale povodí Vaského možno, že dostane ako... Budem odpustený, keď Vaského zoberie do auta. Podplácanie je trestné, všetci to vedie. No. Tam sú nahrávky, všetko je to tam. No dobre, nebudem vás terorizovať. Autičko, nablískajte. Pôjdeš sa potom previesť s pánom? Pôjdeš sa potom s pánom previesť? No, či ma uvíme, ale neviem sa pera. Bude také drahé autíčko, vonku. Tak čo, to skončia si potom do Štrasburgu, zase ne? Tu na 5 rokov ešte odvolací súd, najvyšší súd, ústavný súd. Tu je, odsúdi majú pokoj. Fico nebude musieť povedať, prečo Fica tak rýchlo, to všetko bolo pripravené. Lebo hlavne ja toho žemol, ale ona pripustila k svedka, teraz zametlo už svedka, všetko. A dobre, na to. My sme predpokladali, že aspoň jedného dvoch svedkov vypustia bojové budúce. Len oni to chcú mať dostova zmetené, lebo tým sa kde robí dobre. Juristu ti. A dovolím, že vystarujú, nebudú byť otvorené. No. Ale my budeme zatvorení. To stačí potom jeden prestupok na aute, alebo čo? A idete hneď doceli. Keď je podmienka, stačí len prestupok, a idete hneď sedieť. Pôjde, dojte si z ľudí, zavrite nás. No. Otovo. No ale čo to, hocikto to môže dať za ohovaranie a už ste tam? No. Hocikto môže dať za ohovaranie? Ďalší sa budú vlátiť. A nie tak sa brániť. Parlamentné zhromaždenie Rady Európy vyhlási ako odstrašujúci príklad Azerbajdžan a Turecko, kde sú odsúdení za ohováranie novinári. Teraz, ak tak sa dnes prídu k tomu aj Slovensku, no. Ako do tejto... Jak Turecko, tiež, no? Erdogan a Azerbajdžan. No. No. Ale keď to poviete potom zase ako novinár verejne, tak zase vás dajú za ohováranie no. Slovenskej republiky. No, nebojte sa nič. Už nebude, že... Všetci hovoríme, pravdu si vyhovovať. Mohol súdiť za to, že hovoríme. Ale bolo to, že vidíte, že robíte. A ja už som tak verila, že môže vieť. Ja som bola presvedčená, že to dobre dovedňa. Oni vymenia. Umožňujú všetko. Pozrite sa, ani stráži to dneska neboli, oni vedeli. Keby robil potom toto, hej. Všetko pekne umožniť, nech sa vyrozpráva, toto buma, potom na konci, áno, tak na Ďurišova na najvyššom súde. Všetko máte pravdu, ale rozhlasom tak, hej. To vždy mi tak povie, hej, ja vždy prehrám, hej, to nikdy nestalo, to Ďurišova, tá, čo teraz Kiska odmieta odvolať, tá, čo mi aj ona všetko zamieta, tam proste. Prostala pro taký príkaz. Ona ešte povie, mali ste pravdu, ale museli sme takto rozhodnúť. No, museli sme. Toto povie, ja to ešte mám nejde hrať, musím to nájsť niekde. Husákovho syna, pôvodca Husákovho syna. Mohol sa zavrúť ako svetka. Dobrý.
No, ideme už počuť záverečné reči, už boli a ideme verdikt. A vy ste tu bola celý čas, ani som vás nemohol pohosiť, tak to, tak na budúce, bude ešte vínko vonku, družový popo, možno dneska pijeme. Nie ide o pohostenie, o niečo iné. No, nehovorte mi nič, lebo vy už ste povedali raz, husako syn a stále sa ťaľam po súdoch. No, kurik. A to nie ja, ona povedala Vaskému a ja chodím po súdoch. Teraz som bol u exekutora tam, že čo, všetko stojí, bo išlo to na vylúčenie exekutora, hej. A že všetko je smerované na mňa to, a že Vasky zatiaľ nie, lebo mu nedoručili do Ameriky, hej. Ja tu trpím za každého, rozumiete? Ale za pravdu sa každý hnieva, nie? No, a on už povedal, teraz mi tá vyjadrenie sa zabudla ešte dať na web, Čarnogórsky píše, že on nemyslel toho Husákov syn, že tomu ani mu nevadilo. Že nech každý hovorí, že Husákov syn, že tomu ani nevadí. Že... Tak to je čest, nie? No, no, že... už obracia, oné, už obracia teraz o vyjadrení celkom. A čo mu vadí? Že sme boli takí hrubí na ňu, že sme tak nepekne označovali a tak ďalej. Tak pekne sa s nami, no. Pekne rozprával. Hej, no. Také to hlubo, však tam na internet jeho vyjadrenie teraz prišlo, ešte pred týždňom som nesiel to. Kajfáš mal a teraz ako, musím ho pochváliť, že o tom človeckom pochode pekne tam napísal, vieš čo, teraz všetci zbuzerovali chudák. Asi sa má toto. On všade, on nejak vietor zde pláži, on tam chodí, kde je on, kde sa môže niekde uchodiť. Diktafónik nahral všetko. O svode pozývame pána. A povzí ťa? Nie. Sa podľa paragrafu 285 písmeno B trestného poriadku oslobodzuje spod obžaloby okresného prokurátora pre Bratislavu 3 z dňa 3.6.2014 spisová značka 1PV453/13 prekročenie ohľadania podľa paragrafu 373.8.1 odsek 2 písmeno C trestného zákona, ktorého sa mohol dopustiť tým, že dňa 14.3.2013 o približne po 2.13.30 z mailovej adresy dano@smer.sk rozoslal mail na adresy Martin Kona, info, Mindop, info, vláda, podateľňa vláda, premiér vláda, Beatrice Hudáková vláda, Erik Tomáš vláda, tlačový odbor, go.sk, pres, zavinač government.go.sk, informácia, zavinač prezident.sk, Jan Počiatek, zavinač Mindop.sk, s predmetom výzva pre ministra dopravy Jana Počiatka, test na prítomnosť omamných a psychotropných látok v tele, v ktorom uviedol text, že naše informácie, že užívate omamné a psychotropné látky, sú zatiaľ overené strojom zdravou a tiež vás žiadame, aby ste nám zodpovedali na otázku, či si myslíte, že výkon funkcie ministra je zlučiteľný s užívaním uvedených látok. Pričom túto výzvu verejne na internetových voľne prístupných stránkach www.gin.pro a www.smer.sk, čím oznámil nepravdivý údaj o možnej konzumácii omamných a psychotropných látok ministra dopravy Sr. Jana Počiatka, tento údaj následne ďalej šíri prostredníctvom sociálnych sietí. Pričom táto informácia bola značno mierospôsobila ohroziť vážnosť poškodeného inžiniera Jana Počiatka spoluobčanov, poškodiť ho v jeho osobnom živote vo funkcii ministra Slovenskej republiky a spôsobiť mu vážnu újmu na jeho cti, ľudské dôstojnosti a odbornosti. Pretože skutok nie je trestným činom. Môžete sa sadnúť. Bližšie odhodenie sa bude samozrejme nachádzať v písomnom vyhotovení rozsudku, zatiaľ iba tak kompaktne krátko. Pokiaľ ide o túto skutkovú podstatu trestného ohovárania podľa paragrafu 373 na druhom odseku, je potrebné splniť, aby páchateľ splnil tieto normatívne znaky skutkovej podstaty a to oznámenie pravdivých údajov, ktorý by bol, mohol byť spôsobený značnou mierou ohroziť vážnosť, poškodiť zamestnanie, podnikanie na našich rodinných vzťahov, spôsobiť
Ešte predtým, ako sa tieto špeciálne znaky danej skutkovej podstaty skúmajú, súd musí skúmať, či boli vo všeobecnosti 4 základné znaky trestného činu naplnené, a to objektívna stránka, objekt, subjektívna stránka, subjekt. Pokiaľ ide o subjektívnu stránku, na tento trestný čin sa vyžaduje úmysel. Pán prokurátor poukázal na to, že stačí úmysel nepriamy, čo je samozrejme pravda. Čiže uzrozumenie páchateľa s tým, že údaj, ktorý o inom oznamuje, je nepravdivý a že tento údaj spôsobuje značnú mieru ohroziť jeho vážnosť so spoluobčanom. Podľa názoru súdu subjektívna stránka nebola naplnená, súdu absentuje akýkoľvek znak subjektívnej stránky, a to úmysel, či už priamého alebo nepriamého. Súd vychádza z toho, že v danom prípade pán Dáňo je novinár, teda nie v danom Dáňo je novinár, aj v iných prípadoch. A položil otázku v súlade s výkonom svojej práce. A najmä jemu sa kladú za vinu dve otázky, pričom jedna z nich teda je, že naše informácie, že užívateľ máme psychotropnú látku, sú zatiaľ overené starým zdrojom. K tomu sa dostaneme, ale tá druhá, že tiež vás žiadame, aby ste nás odpovedali na otázku, či si myslíte, že výkon funkcie ministra je zlučiteľný s užívaním uvedených látok. V tejto vete súd nevidí, v tej druhej súd nevidí absolútne žiadnu protiprávnosť, aj nechápe, prečo to skutkové vete. Pokiaľ ide o tú prvú otázku, že užívateľ máme látky, ale stále to súd berie ako otázku, nejako tvrdenie, tak ako povedala aj obhajoba v záverečnej reči. Pričom sa súdom, táto vec bola aj na ústavnom súde, kde sa obrátil pán obžalovaný po vznesení obvinenia, ak som to správne pochopil, kde ústavný súd veľmi predbežne a neutrálne vyslovil svoj názor, a z toho vychádza aj okresný súd. A to v odseku 20. Podľa názoru ústavného súdu je už teraz zrejme, že pri konečnom hodnotení veci, čo je vlastne dnes, bude potrebné vysporiadať sa s viacerými závažnými okolnostiami, ktoré sú pre posudzovanie zásahu do slobody prejavu relevantné a rozhodujúce. Najnajbližšie neutrálne ústavný súd uvažuje, že je relevantné posúdiť, či veta naše informácie, že užívateľ máme psychotropné látky, sú zatiaľ overené starým zdrojom, vôbec môže byť v kontexte veci testovaná kritérium pravdivosti, zvlášť z perspektívy subsidiarity trestného práva a z perspektívy, že skutok mal smerovať voči verejnému činiteľovi a nositeľovi moci. Presne tak. Preto súd ani neriešil, že či pán poškodený berie alebo neberie drogy. Napriek tomu, že teda kvôli tomu vlastne súd obhajobe zrušil tých 13 návrhov na doplnené dokazovanie, lebo to nie je potrebné zisťovať. Tu vôbec nejde o nejaké oznámenie nepravdivého údaja, tak ako to aj píše ústavný súd. Čiže tu sa vlastne test pravdivosti, kritérium pravdivosti vôbec nie je nutné riešiť, lebo toto nie je oznámenie, to je otázka. No a ústavný súd ďalej pokračuje. Bude potrebné zvážiť tvrdenie sťažovateľa, podľa ktorého poškodený verejne v online diskusii na otázku čitateľa, či sa podrobí testu na zistenie prítomnosti omamných a psychotropných látok, by ho telo odpovedal, že testu kedykoľvek sa podrobí, keď ho to ktokoľvek požiada, čo by znamenalo, že samotný poškodený sa pripojil v tejto otázke k verejnej diskusii, pričom sťažovateľ ako novinár nepokračoval v duchu toho, čo poškodený sa vyslúbil. Myslím si, že to je úplne toto vetov je úplne vyčerpané obôvodnenie rozsudku. A tam už ani niečo dodať. Ešte čisto teoreticky by možno prichádzalo do úvahy postupenie veci na prestupkové konanie, lebo otázka zase nebola úplne dvakrát šťastne formulovaná. Je jasné, že treba, aby aj vzbudila pozornosť a tak ďalej, a mohla byť aj miernejšie. Teoreticky by to mohlo byť prístupok proti občianskému spolunažovaniu podľa paragrafu 49 prístupkového zákona, odsek 1 písmeno A. Prístupku sa dopustí ten, kto inému ubliží na cti tým, že ho urazí alebo vydá na posmech. Možno. Avšak stalo sa to v marci 2013. V zákone je prekluzívna lehota prístupkovom dvoročná, po ktorej sa už prístupkov nesmie stíhať. Kde bola teda zase novela, že nebeží táto prekluzívna lehota
v čase, keď sa vo veci vedie trestné stíhanie za trestný skutok, ale zase šťastie pre pána Daňa. Toto začalo platiť až v roku 2014, a skutok sa mal stať teda v 2013, takže súd rozhodol tak, že oslobodil obžalovaného z podobžaloby, nakoľko skutok nie je trestným činom, ako už bolo povedané, absentuje subjektívna stránka, absentuje zákonný znak, že uviedol o niekom nepravdivý údaj, takže je to jednoznačné podľa názoru súdu. Tak, ako som už uviedol, vyššie odôvodnenie sa bude tak zvať písomnou vyhotovenie tohto rozsudku. Voči ktorému si môžete, ja to teraz poučím, do 15 dní podať odvolanie, vzdať sa práva odvolania na práva podať odvolanie už na dnešnom hlavnom pojednávaní alebo podať odvolanie už na dnešnom hlavnom pojednávaní. Porozumej ste povedali, pán Daňa? Áno. Tak sa poradte s pánmi obhajcami, pán prokurátor. Nechávam si hlavu to. Dobre. Pán obžalovaný, poradte s obhajcami. Dobre. Ešte by som dodal, že sú teda vo výroku nie je žiadny výrok o náhrade škody, nakoľko asi nebolo žiadna žiada. Takže sa ani nepýtam pána spolumocnenca, lebo by mohol dať opravný prosedok iba voči výroku o náhrade škody. Dobre, čiže pán prokurátor si ponechal lehotu, pán prokurátor sa vzdal, zápisím sa skončil na 12.25. A prajete si zápisnicu, 6 traja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 traja vytlačíme. Tým končím máme pojednávanie, môžete ísť. Ďakujem, ja len dúfam posledná stole, že mi to nezručí aj amnestiu ten prístupok. Späťne, lebo to už tak všetko som to. Pobaviť. Ešte teraz budem potrebovať. No, Maťko, super. No. Už ste mi taký strach na leto. No, tak ja už verím v spravodlivosť. Gratulujem. A ja Maťo, gratulujem. Lebo ja som už tak neverila a teraz už začínam zase veriť v to. To bolo prvé pojednávanie s novým sudcom, tým Karol Poslu. Ja som ho nepoznal, videl som u vás, myslím, niekde, alebo na nejaké disciplinárke bol, lebo on je nový. Sudca Posluch je bývalý vojenský sudca, rozumiete? To je v podstate kategória doktora Dohňanského. To sú ako ľudia ošľahaní, lebo tí museli byť super kvalitní, pretože tam ako na vojenské súdy boli ešte prísnejšie kritériá pre výber, a oni aj súdili policajtov niekedy, aha, lebo to bolo pod vojenskou prokuratúrou, vojenskými súdmi. Čiže, pardon, toto sú tvrdí chlapíci. Dobre. Rada, že sa podarí. Páni, boli ste super. Dobrí ste boli. Gratulujem. Tak tu víte, doktor Posluch je dobrý. Počkaj. Dovidenia, ďakujeme za spravodlivosť. Dovidenia. Vy, pán, zoberete ešte vašim obhajcom zápisnice? Áno, oni už odišli? No. Dobre. Počkám zabrať. Počkáme tu? Zápisnice. Viete, Marko, čo som hovoril? Čo? No. Aký bude výsledok? No. No. A čo som hovoril? No, že osoboj, ale to nikdy to dneska nevzdelalo ešte tak. Ale čo som ja hovoril, že budeš čo? No, oslobodený? Oslobodený. No. Som si hovoril. To je... Ale počuli ste sa cigaretu od pána Pečiatka. Cel, čože? Že si dostal ústivý dar ako. A nejdeš za ním sa povoziť na aute na Badučí? Ja už som povedal tak, že... No tam je to, Martinko. Tam nastupuje. No. Do Porsche. Ja, no. Takže vidíš. No dobre, ukáž. Sme povedali, že budeš oslobodený a si bol oslobodený. No. Ty si takže, povedal. Ja som povedal, lebo toto nemalo žiadnu, proste, jak sa, basis, nebolo, no ne. To, takéto v Amerike by sa niečo robilo, to by ani neišlo k súdu, to by okamžite bolo zamietnuté ešte pred pojednávaním. No. Takže dobre, no, učíme sa, na Slovensku sa učia. Bolo pojednávanie, potom bolo zamietnuté. Ale ešte sa môže, to ešte nepravoplatné, ešte sa môže prokurátor odvolať. Nech sa odvolá, to je. No, podstatné je, že tu treba ukázať, že to je ďalšia rana
do chrbta jurisdikcii, hej? Lebo ak sa navrhoval dneska vyšetrý tušený stav prokurátora prvého Juhasa, lebo on podal tú obžalobu, lebo mu slúbili politici vyššiu funkciu, že sa dostane na krajský súd, na krajský prokurátoru ako prokurátor za mňa, hej? Čiže zase podľahol tej ponuke, čiže sa zjurisdikoval ten prokurátor, hej? Takisto ako to bolo v iných prípadoch, či to bol Serbin, či to bol v kauze vlastne tá Švecová a tak ďalej. No. Dobre. Dobre, vo veci Flitzinger môžete vstúpiť. Ďakujeme, pardon. Spravodlivosť zvíťazila. No. OK, ja zoberiem si tie veci. Mám. Hej, na kolieska musíš dať, tak, a ťahať, lebo nebuchaj. Ja pomaličky teda pôjdem, tak už toto je za nami, tak potom sa musíme k tomu vpustiť do toho minku ešte, ten ma tiež strašne sebe. Teraz mu treba všetko ukázať, že ťa nejako. Pôjdeme tam a nafilmujeme ten domček a všetko pozrieme. To uvidíte, keď pôjdete do toho hĺbky veci, že čo si tu jedni môžu fakt oka to dovoliť a druhý ne, zase za nimi stoja zase len politici. A nič sa nedieje. Tak. Pod s týmto mojím vozíčkom. Predstavíme vozíček. Lavičky, ešte dnes sú parku, nedali nové lavičky? Slušný sudca, no. No, zostaneme tu, idem pre auto, donesiem lavičko. Tu to sedí. No. Tak ideme nejaké, aspoň posedíme trošku, nie? Čo? Nedali lavičky nám do parku? Ne. No, tu je zapisnica. Počkaj, pomenujem si veci, urobíme nejaké to. Utekáte? Hej. No. Ďakujeme, že si prišli podporiť mesie Martinka. No. Tak ďakujem ešte raz, však potom prídeme a máme už aj techniku, všetko. Idem, donesiem, tu nejde auto a tu vyniesiem tie veci. Hej, počkáte ma 3 minúty? No. Idem pre auto, vyniesiem veci. Toto tu. Tak. Takže vidíte, že by vám počínate, škoda, že tu šúcel odí. Tuto máme... Môžeme potom odnesť. Poklad. Rudový poklad. Rok 2016. Takže pán počiatek, jednu fľašu, ak ostane, bude pre vás. Škoda, že sme dali badučímu, rozumieš? No, vidíš, tak to ačo. Hygiena, všetko, aký nádo. Prišla. Berte pohár. Berte pohárik. A konfirúňa. Si autom ty? Ja len tak symbolicky. Dajte. Ochutnáme. Ja som už večer ešte síl ochutnať. Tu má ďalší. Nič vôbec, doktore. Pán Jones, dajte si pohár. Začína oslava víťazstva. Ani vodu? Máme aj vodu, kolu. Budeš vám byť veselý a jazda dynamická, ale ja sa radšej vidím. No. Pozri, aké bublinky. No, ešte si robím vyhlásenie potom k tomu nejaké. Takže, škoda, že od počiatek odišiel skôr, som myslel, že bude na záverečnom vyhlásení rozsudku, hej, by sme mu mohli ponúknuť, vieš ako. Ružový popo, a dneska bolo vlastne celé pojednávanie o tom, lebo oni ma obžalovali, že som tvrdil, že oba mňa psychotropné látky berie, tak to bola obžaloba stanovená. Ale nepovedali, či zakázané, alebo povolené. Lebo alkohol je zákonom, tu sme napísali, píte víno, je to síce drobnička, chubička. Alkohol je zákonom povolená, omamná a psychotropná látka. Hej? Aby sme sa neborili, tak musia všetci požívať. Áno, áno. Hej? A preto sa vždy treba pýtať otázkami. A my sme mali veci potvrdené o tom. Hej? A my sme netvrdili, že to je pravda. Práve preto sme počiatkovi sa pýtali. Je pravda, čo tu tvrdia tí traja ľudia, čo nám doniesli, alebo tri zdroje, že užívate drogy? A on nič, hej, ticho. A utekal, kade tať a trestné stíhanie prišlo, vieš? Tak. Hej? A to sa to je proste, to nebolo tvrdenie, že užívate drogy, čo k tomu poviete? My sa spýtame, je pravda, že užívate drogy? A žiadneho iného politika som sa za 5 rokov nepýtal, či užíva drogy. Jediného počiatka, hej, a on na mňa bude hovoriť, že sme pseudo novinári a že psychopati alebo čo, hej. My nie sme psychopati, že zakážem, ty si feťák, ty si feťák. Aj keď vieme, že mnohí to, ale proste... Není to potvrdené, tak, jak to bolo už, dajme tomu možno, vieš. Mesie Martinko nikdy netvrdil, že... No ochutnáme. Ja si na tak symbolicky potom, lebo ja budem. A za otázku sa pýtam. Počkaj, podľujeme, šumí, vieš. Otvor druhá, nevaj z druhej. Abo ja ponalievam. Počkaj, to... No takže dneska je víťaz, že má spravodlivosť a...
Počka, otvoríme nejaké one pochutiny za chvíľu. Kapánek tam. Hop, dos. Ty šofer vieš? Áno, tak. Poďme, ďaká. Vodu ti na minerálku, kolu, alebo fantu. Kolu, fantu. Môžeš nabiť, dobyť. A ty nepotrebuješ ani pohár potom. Nepíde zabiť ti isto, nemôže ísť. Nalievajte, kto ešte? Doktor, ty máš? To ešte nemá, máš? Ale ja budem musieť, jebe tak na jazyk symbolický. Pripojíme na to, že ty si nebol vnútri, ak som za záverečnú reč robil. Že tu zvíťazil, že jurisdikcia dostala dykov do chrbta dneska, hej? Dykov do chrbta. Teraz sa ukázalo, že tu máme aj... To nemusíme zatvárať. ...súdcov, ktorý... Bolo to prekvapenie. No, tak. Ale už na to bym povedal. Vysoký, že... Tak na zdravie všetkým, ja, takže tak si povieme za chvíľku. Musel som tomu otrnúť úplne. No. Také lajtové. Takže... Elektronické, lajtové. 13.54, za chvíľku končíme, utekám ešte, potom to dáme všetko na internet, tuto s ľuďmi. Ostatní už odišli, poslední, čo zostali, poslední Mohikáni. Možno Lipšicové. Lipšica nesiete? Či Lipšicov spis? Hej? Lipšic ide na dohodu. Sada už dohodnú. Dobre. Dovolili. To je prokurátor, nie je Lipšic. Možno aj Lipšicov. Tak videli sme práve, Lipšicové spisy doniesli na súd. Takže prokurátor OSB, okresné prokuratúry Bratislava 3 doniesol práve Lipšicov spis. Dohoda sa zamieta, ide sa súdiť. Vieš, to je nepríjemné, len sa nepriznal. No. A ja by som vás žiadal, vráťte moje spisy tam, mne, lebo 50 eur som dal za kopie a doteraz ich nemám. Tak. Lebo sudca nesmie robiť prostitúciu. Tak. Juristúciu. Tak. Keď sme presní. A presne tá juristúcia, to bolo povedané, aj v záverečnej reči som povedal, že dnes zvíťazí juristúcia alebo spravodlivosť, hej? A zvíťazila našťastie spravodlivosť. Ale hej. Toto ma šokovať, ja vám gratulujem, lebo ja to prvýkrát počujem, že ste boli oslobodení. To je jak na súdnej rade. Na súdnej rade ja som vybojoval, že môžu natáčať súdnu radu, lebo aj ešte doteraz na ústavnom súde to je zrozumité, ale už všetko sa dá natáčať. Obránil som všetkých práv novinárov. Dneska by nemali také zábery, keby nebolo mňa na súdnej rade. Teraz som im otvoril cestu, že sa môžu verejní... No tak ako môžete si takýchto ľudí vážiť, tak to sú trosky. To sú skutočne trosky. To sú ľudské trosky. To sú ľudské trosky. A keď im poviete, hej, že sú prostitúti, tak ako ešte sa idú uražať. No, presne. Oni majú byť radi, že sme nepoužili expresívnejší výraz, pretože na nich, fakt, na túto juris, teda prostitúciu, veď, a ide aj o nich, no, čiže tu už je aj malomyselnosť. Presne, tak. Už ako fakt malomyselnosť, lebo tam ste chránili práva všetkých novinárov a slobodu prejavu, ale aj občanov. Právo verejnosti na informácie, na volených zástupcov a tak ďalej. Ústavné právo, hej, ako to. Nie, dobre, ďakujem aj. Keby to bolo niečo iné, tak sú bombastické články oslobodených. No. To keby ja som bol napríklad... Keby Lipšic bol oslobodený. Áno, to ja keby som bol napríklad tento Todova, keby som bol, alebo Prúšova, keby som bol, alebo keby som bol... Kovačič, Kovanič. Áno, Kovačič, hej. Hoci kto z nich? Alebo Medzirácky, no, hej. Ako... Všetko by bolo. Tak, novinára oslobodili. Hej, Petková, takže vidíme, že aký je to meter. No tak ako tu vidíme, že kým sú platení. No tak, no dobre, tak ďakujem a ideme. Dovidenia. Musíte povedať, viete čo, takže tak. Takže je to a bude to ešte lepšie a inak. Takže tak. Ešte sa dá bojovať. Takže tak. Možno ešte aj halúňu dneska donutíme povedať, takže tak. Keď jej dáš víno? No.